časti našej noci affiliate marketingu. Ešte predtým mám pocit, že tu nie ste úplne všetci. My sme si mohli robiť takú krátku prezenčku. By nás celkom zaujímalo, že kto z vás je prihlásený do Affiliate Akadémie. Môžete to naznačiť tak, že zdvihnete ruku. Teraz. Lebo pomerne veľa ľudí sa ma pýtalo na to, ako začať práve počas tejto prestávky, tak ja si myslím, že práve toto by mohla byť cesta pre tých, ktorí o Affiliate počuli naozaj len tak okrajovo a chceli by nejak začať. Takže poďte na Dognet.sk, prípadne Affiliate Akadémia, dajte si to do Google, kamkoľvek, určite to nájdete. Kto z vás má už web a naozaj sa venuje Affiliate? To by bola tiež taká otázka, ktorá by nás zaujímala. Aha. Super. Takže je vás v podstate pomerne dosť, hlavne v pravom krídle, po mojej pravej ruke. OK, takže takúto úvodnú prezenčku už máme za sebou. V úvode ste počuli nejaké tipy, akým spôsobom by sa s tým Affiliate dalo robiť, či už odo mňa, ale aj od pánov z Airbanku. Ale čo dá prax? Teraz by sme asi išli priamo na ňu, takže Štefan Polgári a Vlado Rehulec vám ukážu priamo, v podstate nepripravene, akým spôsobom by sa to dalo. Chlapci, máte slovo. Takže ďakujem za slovo. Ako sme vám na začiatku ukázali, to je úplne freestyle, teda vy ste si odhlasovali, čo chcete. Vybrali ste si popcornovač, ktorý sme si tu už pripravili. Zaregistrovali sme na začiatku eventu doménu popcornovače.com, ktorá je už aktívna. Takže my teraz nejakým spôsobom si to rozdielime s Vladom. Vlado bude ako keby ten technickejší typ, ktorý tu bude vyklikávať vo WordPresse tú stránku a ja budem pripravovať ten multimediálny obsah, teda fotky toho popcornovača, budem zhúčať ten popcornovač a robiť popcorn. Takže budem tam aj natáčať videá a tak. Aby ste videli, že to zase nie je až taká raketová veda nejakým spôsobom si urobiť 4 fotky nejakého produktu a následne potom dokopy dáme s Vladom ten web, ktorý bude priamo zameraný na popcornovače. Cieľom bude teda vytvoriť nejaký web, na ktorom sa užívateľ dočíta, že o čom je ten popcornovač a aký je jeho fotky a video. A samozrejme celý ten projekt bude prispôsobený na to, že tam môžete pridávať potom ďalšie recenzie popcornovačov alebo niečo, čo má niečo spojené s popcornom. Takže viac menej to bude zamerané na kampane for home a TPD, kde sa nejaké popcornovače nachádzajú. Tento je konkrétne z TPDčka. Takže dal by som možno slovo Vladovi, nech sa povie k tomu niečo aj on a potom začne. Čaute. Ja by som k tomu rád niečo povedal do pár slov. Túto metódu, čo budeme niektorý raz vlastne ukazovať, to je jedna z x metód, ktoré môžete použiť. Nemusí to byť vyslovene dáto, môžete ísť iným spôsobom vlastne na vec. Ja mám túto metódu najradšej, je tu metóda ako keby recenzovania daného produktu, kde si časom pribudujúcimi ďalšími a ďalšími recenziami, samozrejme nemusíte tam mať len tento jeden produkt, môžete ich tam mať viac. Ako ešte spomenul, dokonca v dognetiackých kampaniách sú 2 popcornovače. Ja som do dneska nevedel, že popcornovač existuje, som myslel, že to robí všetko v mikrovlnke, takže to bude zaujímavá novinka pre mňa. Mimochodom, keď sme už na tom produkte, tak veľa z vás, možno keď si už niečo také robili, tak ste si produkt ani nepožičali od daného inzerenta. Ale vo veľa prípadov tu taká možnosť je, to znamená, že máte chuť si ten daný produkt otestovať, tým pádom zistiť o ňom nejaké informácie navyše, čo by ste sa nedočítali na internete, tak tomu produktu pridanú hodnotu, ktorú návštevník ocení, tak treba napísať Števovi alebo niekomu z Dognetu s tým, že by ste si radi zapožičali produkt od daného inzerenta, radi by ste si ho vyskúšali a otestovali. No a vo veľkej väčšine prípadov tam možno vyhovejú a vlastne môžete sa dopracovať do tohto štádia, sedíme teraz my. Pred chvíľkou sme zaregistrovali doménu na vlastne váš podnet, že ste vyberali túto tému. Je to skutočne všetko absolútne nepripravené. Takže dúfajme, že tam nebude nejak veľa nejakých zádrhelov alebo kiksov. Budeme sa snažiť robiť tú stránku veľmi jednoducho. To znamená, že tak, aby to zvládol každý človek, čo nie je kóder, čo nie je grafik, čo nie je proste človek z oblasti tvorby web stránok, web designer. No a vlastne potom, keď vlastne tú stránku nejakým spôsobom pripravíme, tak potom môžeme dať aj nejakú diskusiu, že môžete spýtať, či sme to robili tak, či tak, možno tí skúsenejší z vás, čo si robili už vlastné stránky, prípadne ich
affiliate možnosť časti živý, tak nás môžete potrápiť nejakými zložitejšími otázkami. Takže ja si myslím, že môžeme ísť na to, do tej technickejšej časti, kde vlastne od registrácie domény prejdeme do samotného, do inštalácií redakčného systému. Samozrejme, my sme zvolili WordPress, keďže je to najpoužívanejšie CMS profil. A vlastne LBA ako hosting, ktorý sme si vybrali, tak ponúka inštaláciu WordPressu bez toho, aby si niečo kopírovali alebo aby ste niečo riešili, proste sa prihlásite, kliknete na inštaláciu CMS-ka, čo už teda prenechám slovo Števovi. Ja by som teda dodal, že väčšina hostingov, nechceme to nejak propagovať, LB hosting, skoro každý hosting má takúto možnosť na inštalovanie WordPressu na jeden klik. Ide o to, že tu nemusíte riešiť databázy ani nejaké FTP konta alebo niečo podobné, čo väčšina z vás asi nepozná. Takže my sme na začiatku eventu zaregistrovali hosting aj doménu. Klasicky bola tá otázka asi 12 sekúnd, proste si to tu vyklikať a objednať. Môžete zaplatiť kartu a máte to hneď aktívne. Tá com doména je vlastne do nejakých 10 minút už pripravená na vytváranie stránky, teda nie je to výhovorka, že tá doména sa toho registruje. Takže my už máme ten hosting aj tú doménu pripravenú, takže stačí sa potom prihlásiť do hostingu, vybrať si subdomény, kde vlastne sa nachádza tá inštalácia softvéru. Vyberieme si software WordPress, názov webu dáme A, to potom editujeme, dáme inštalovať a vlastne sa to teraz nainštaluje. Sám hosting to nainštaluje a následne potom prepošlem ten aftermail po inštalácii Vladovi a začne pracovať s tým WordPressom. V skratke počkáme, kým sa to došle a kým mi to príde. Takže tu máme nejaké retweety a počkáme. Takže ešte by som možno povedal k tomu WordPressu, je to jeden z najpoužívanejších CMS-iek na svete. Je úplne zdarma, teda ďalšia výhovorka padá, že to je drahé, alebo niečo treba kupovať. WordPress si môžete nainštalovať aj samostatne. Stačí na to, ako sme vám teraz ukázali, jeden klik a počkanie, keď sa to nainštaluje a následne už to viete používať. Takže ja začnem vlastne nejako recenzovať ten popcornovač a Vlado tu začne inštalovať WordPress. OK, tak už vám niečo zjavne. Inštalácia WordPressu. Neviem, či už teda bola ukončená, pretože ešte ešte neprišiel ten mail. Ono to vždy chvíľku trvá, keďže sa tam kopírujú súbory. To je vlastne to namiesto toho pracného spôsobu, keď sa nemusíte prípadne na nejaké FTP, nakopírovať si tam tie súbory, nastaviť si konečky a tak ďalej. Všetko, čo sa robilo takedy manuálne, tak už sa to dá teda, ako sme spomínali aj na hostingu, či už je to jedno web support, LB a čokoľvek. Takže to je absolútne variabilné v tejto oblasti. Tak ešte tam už nabehla stránka. Neviem úplne prečo, když nepíšel ten registračný mail, spomínať si nebude. Počkáme, musíme počkať. Bohužiaľ, niektoré tieto etapy si vyžadujú druhú počkania, tak budeme sa ho snažiť vyplňať niečím užitočným. Čo budeme robiť prvé ako po inštalácii, hľadať sa začne hrabať vo WordPressáckých témach, hľadať tú hodnú a tak ďalej. Ja som to už možno aj dávnejšie na svojej prednáške spomínal, že vlastne samotnú niektorí ľudia dokážu nejak stráviť čas aj celý deň hľadaním dobrej témy. Ja vám odporúčam nájsť buď hociakú nejakú takú, čo akokoľvek sedí v mobile, že je vlastne responsívna, alebo použiť vlastne tú, čo tam v WordPresse priamo je nainštalovaná a nestráviť pri tom veľa času, keďže ten čas môžete využiť aj efektívnejšie. Ten čas dokážete využiť efektívnejšie pri tvorbe toho obsahu, ktorú na tú stránku vložíte, prípadne propagáciou tej stránky. Samotný vizuál tej domény, ale teda samotný vizuál tej stránky je potom aj o testovaní. To znamená, že vy si môžete vytvoriť viac verzií stránky a testovať v čase, že vlastne ktorá je najvýkonnejšia, ktorá vám prináša najväčší efekt. Ten efekt je samozrejme získavať návštevnosť, to je jedna vec, to je hlavne otázka toho správne vytvoreného obsahu plus propagácie. A druhá vec je monetizácia, to znamená, že získavanie nejakého finančného zisku z toho, čo je teda propagácia
tomto prípade popcornovacieho prístroja, ktorý budeme ktorý máme z kampane TPD, ktorý má vlastne niečo, kde sa dá tým prístroj. Ja by som len trošku ospravedlnil, fakt to nebolo pripravené, ale vlastne registrácia toho websa potom trošku zlyhala, teda toho WordPressu. Takže urobíme to znova, nebude to popcornovače.com, ale urobíme nejakú subdoménu vlastne na LBR, teda leadmedia.sk, ale vlastne bude to popcornovače.leadmedia.sk, takže je to vlastne to isté, len budeme používať inú doménu. Aspoň si môžeme ukázať, akým spôsobom sa tvoria subdomény v rámci nejakého hostingu. Subdoména je niečo, že niečo.domena.sk, takže môžeme si napríklad vytvoriť, že na Leadmedii si vytvoríme subdoménu, to je popcornovače. Teraz uvidíte všetky domény, ktoré tam máme. Popcornovače vytvoríme. Dáme príde. Vlastne vytvorí sa subdomena, ona je vytvorená a znova tam nainštalujeme ten WordPress, ktorý by už teraz mal fungovať. Takže bola prijatá, znova sa tam vytvorí ako keby nová stránka, tentokrát už na subdomene Leadmedia, ale tak že tie popcornovače by boli presne také isté a takisto by sa s nimi pracovalo. Takže tu už by sme fakt mali dostať ten afterregistračný e-mail po vytvorení. Aby som k tomu povedal len to, že ja toto robím prvýkrát, ja si to vždy všetko inštalujem manuálne a nikdy taký problém nevznikol, ale tak budem ukazovať, keď budeme nesúvodiť to ZTP a tak ďalej. Možno sa k tomu nakoniec budeme musieť dopracovať, čo vám trocha mrzí, pretože sa zaoberáme vecami, čo sme vám naozaj nechceli ukazovať. Fakt to ospravedlňujeme, ale tak to vzniklo. Takže inštalácia softvéru bola zlyhala. Tak sa ospravedlňujeme, ako toto sa môže stať, ale aspoň vidíte, že nie je to stále úplne bezproblémové. Dobre, OK, ty rieš technickú vec, ja budem pokračovať ďalej proste vo veciach, ktoré som proste chcel ukázať. Pri vytváraní novej stránky si vždy na začiatku robím rozbor kľúčových slov. Rozbor kľúčových slov je vlastne to, čo ľudia v danej téme hľadajú. V danej téme hľadajú vo vyhľadávači. Na základe toho, čo ľudia v danej téme vyhľadávajú vo vyhľadávači, si potom môžeme urobiť obraz o tom, čo na ten web vlastne máme dať. Pretože vlastne to, čo hľadajú, vy ste na webe mali mať. Keď to tam nemáte, oni to hľadajú, tak sa tam samozrejme nedostanú. Takže ja ukážem taký veľmi rýchly a veľmi jednoduchý spôsob, ako je to realizovateľné. Na internete existuje veľké množstvo nástrojov na kedy odchyt kľúčových slov, ktoré vám ponúka Google Suggester. Google Suggester je vlastne to, čo keď začnete písať do Google, tak vám niečo ponúka. To znamená, že napíšem popcornovač a on ponúka nejaké možnosti, vlastne, čo sa hľadá, alebo čo vlastne on ponúka, aby ste mohli vyhľadávať. Aby ste tým nemuseli prechádzať manuálne všetkým a hľadať si vlastne, čo tam všetko je a spisovať si to, tak existujú nástroje, ako napríklad tento ivortool.io, kde si zadáte popcornovač, chcete vyhľadať, chvíľku to trvá, prebehne proces, ktorý vlastne nájde všetky varianty toho slova, ktoré sa nachádzajú v Google Suggester. Ja si všetky tie slova pokopírujem, pustím si nástroj Google AdWords Keyword Planner, čo je vlastne nástroj, pomocou ktorého si dokážete vytvárať PPC kampane Google, ale popri tom zobrazuje aj objem vyhľadávania kľúčových slov, ktoré tam zadáte, ktorých chcete vedieť hľadávať.
samotné slovo popcornovač. Takže keď si dáte zoradiť kľúčové slova podľa hľadanosti, to vlastne vidíte niečo takéto. To znamená, že samotné slovo popcornovač sa v Google hľadá 210 krát mesačne. Tu nám Google ponúka aj graf vyhľadávania, kde jasne vidieť trendy jednak toho kľúčového slova a túto všetkých kľúčových slov, ktoré sme tam zadali, ktoré sme tam vlastne prekopírovali z tohoto nástroja. No a je evidentné, že ľudia to nezvládajú v decembri a v novembri, z čoho mi vychádza, že najúspešnejšie je to vlastne v rámci vianočných darčekov, takže niečo takéto ľudia pravdepodobne hľadajú ako vianočný darček. A už vlastne môžete sa aj zamerať na toto obdobie, pripraviť sa naň, pripraviť si nejaký obsah, prípadne kampane, ktorými takúto stránku môžete potlačiť hore, ale ukážeme si vlastne, ako vlastne pracovať s tým, že viete tieto dáta, že sa vlastne na to pripravíte. Samotné slovo popcornovač plus hľadajú sa slova ako ETA, to je značka, hej, Eureka, porovnávač, tu je nejaký konkrétny proline popcornovač a tak ďalej. Väčšina hľadanosti je veľmi nízka, okolo 10, ale nevadí, proste hľadá sa. Riešime tu úzky segment, má to jednu veľkú výhodu a to je tá, že to môže byť málo konkurenčná oblasť. Už keď sa pozriete len na cenu za klik na dané kľúčové slova, ako napríklad samotný popcornovač, hlavné kľúčové slovo to stojí iba 7 centov, takže to je veľmi málo. Že keby ste to porovnali s niečím iným, je to oveľa viac. Takže vidno, že je ten segment taký okrajový, to znamená, že sa vy naň môžete priamo zamerať, robíte proste len to, kdežto iné e-shopy robia milión produktov plus jeden popcornovač, ale keď niekto bude hľadať popcornovač, že budete mať stránku, ktorá je úzko zameraná na danú tému, tak vyhľadávať môže uprednostniť vás. OK, takže kľúčové slova, ktoré by sme mali použiť, si môžeme stiahnuť. Tak si to trošku upravím v tom Exceli, aby som videl len to, čo ma zaujíma. Ktoré by ste vy mali na vašej stránke minimálne spomenuté. Či to už budú samostatné stránky, kde budete danú vec rozpisovať, alebo to bude v rámci určitého článku, kde budete porovnávať napríklad existujúce riešenia, alebo ceny, alebo ja neviem, čo ste nejaké zdroje zaujímavé, to už je na vás. My si vyskúšame urobiť jednu z tých stránok, alebo viac, uvidíme, ako nám vydá čas, môžeme to presne odhadnúť. Vidím, že tu sa ešte trápime stále. Prvá vec, čo by ma napadla, keď mám ten produkt doma, jednak si ho pozriem, jednak si ho nafotím, skúsim si na ňom pripraviť popcorn a vyskúšam si natočiť video, ale ešte jedna vec, čo je podstatná, nájdem si o informácie na internete. My tu budeme riešiť vlastne popcornovač, ktorý je v TPDčku, kampani TPD. Tento. Už samotný ešte ponúka nejaké informácie, strohé väčšinou, je tam jedna recenzia. Kvalita zodpovedá cene, cena, veľkosť, pri tepelnej úprave vyhodil s každým vypúkaným zrniočkom ďalšie dvomi vypúkané. Čiže vznik. Odpadu je potrebná vysoká nádoba na kukance, aby ste nemuseli zbierať po celej miestnosti. Pozerám na tú našu misku malú, tak tu asi budeme zbierať. Dobre, OK. Možno ten druhý popcornovač by bol lepší. Už by to odtiaľ malo byť teoreticky. Druhý popcornovač bol formou. Tento. Takže vlastne obidve tieto stránky formou aj TPD sú v doklete, majú produkt popcornovač. To znamená, že na vašu stránku, respektíve na našu stránku popcornovač.com môžeme uniesť produkt 2. Na tým máme iba jeden, ale tak by sme nezobrali tento kontek krajší.
Takže už aj technicky to len pripravené, bolo to veľmi jednoduché zjavne. Keď chodím na WordCamp, tak každý hovorí, že nainštalovať WordPress je veľmi jednoduché, zabere to pár sekúnd. Čo sa stalo ešte? Tak stalo sa to, že keď sme registrovali doménu popcornovači.com, tak som dal ako kontaktný e-mail xx@xx.sk. Takže po inštalácii WordPressu prišla na túto e-mailovú adresu potvrdzovacia správa, takže sme si to určite mohli prečítať. Každopádne sme to vyriešili, čiže máme popcornovači.linkmedia.sk, do ktorých má vláda prístup, takže keď sa prihlási do mailu, už tam má heslo, ktoré si opíšte a potom už hacknú tú stránku, tak v základe. Takže máme tam nahodený WordPress, ktorý možno, že aj tento internet zobrazí. A Vlado vlastne bude teraz pokračovať v tom, že bude vám komentovať to, že ako začínať a ako si vybrať tému a tak. A ja budem chytať ten popcorn po celej miestnosti, keďže to začne takto asi vylietávať. Takže som rád, že sme to vyriešili, takže ideme na to. Možno by nám pomohol, keby bolo menej ľudí pripojených na túto lokálnu Wi-Fi, už budem ako Steve Jobs, ten sa tiež na to vždy rozčiloval chudák. OK, takže konečne sme sa dostali do rozhrania WordPressu pre tých, ktorí ho nevideli alebo ešte zatiaľ nepoužívali WordPress, je to veľmi jednoduché. Po prihlásení vidíte hlavnú menu, kde si vlastne môžete vytvárať už hneď na začiatku články, pridávať obrázky, vytvárať stránky, manažovať komenty, pracovať so vzhľadmi, takzvanými témami, inštalovať pluginy, respektíve moduly, vytvárať užívateľov a tak ďalej a tak ďalej. To sú veci, ktoré sú podstatné o WordPresse. Stránka samotná vlastne už je takisto zvonku viditeľná, takže na popcornovači.linkmedia.sk už vidno, to je tá štandardná šablona, ktorá je dodávaná priamo s WordPressom. Ja mám celkom rád jednu šablónu, ktorú som rovno nainštalujem, ktorá môže byť celkom konkrétne, keď budete robiť stránku s recenziami alebo vždy aj s akýmkoľvek iným obsahom. Dá sa nainštalovať priamo z WordPressu, takže žiadne príklady, to podobné veci, ktorých som sa už pred chvíľou začal obávať. Začiaľ už telo kulinársky pripravuje ten popcorn. Dúfam, že to nevyrazí poistku, lebo dneska sa dejú samé zlé veci. OK, šablona je tak inštalovaná, aktívna by mala byť, takže zmenilo nám tu vzhľad tej stránky. Trošku si upravíme. Pre tých, ktorí WordPress nepoznajú, tak na strane sa dá zmeniť vlastne ten text, že titulke nebudeme tam mať pol, ale napíšeme si tam popcornovače.com budete si lepšie popcornovač. Pred chvíľou tu už testoval, tu to vlastne štivo technicky rozbehal. Vložíme, pozrieme sa na samotnú stránku, ako vyzerá, robíme OK, popcornovač.com, budete si lepšie popcornovač. Mohli by sme to vyskúšať robiť vlastne tak, že urobíme si jednu stránku, túto sempu stránku, urobíme si jednu stránku, ktorá bude úvodná, ktorá bude tvoriť úvod. Pretože šablóny v WordPresse majú takú tú vlastnosť, väčšina z tých šablón, že zobrazuje článok za článkom, ktoré sa tam publikovali, také tie blogové články. Števo, samozrejme, ten proces, ako ten prístroj funguje aj natáča na video. To video si potom môžete jemne zostrihať, upraviť a hodiť na YouTube ako doplnkový materiál, pretože predstavte si, že vy ste ten človek, čo si chce kúpiť popcornovač a nevie, ako funguje, nevie, ako z neho tie puchanci vypadávajú, takže už teraz vlastne budete to video, lebo to Števo natáča na stránku, to umiestní. Aj keď je možné, že keď toto zvládá človek, tak si ten popcornovač nekúpi, to asi nebudú dobré konverzie. Ale samozrejme, tie veci sa dajú doľadiť tým, že si tam zoberiete väčšiu misku alebo požičajte lepší prístroj. Dobre, takže ten popcorn sa urobil. To si dá. My tu teraz nerobíme nejakú reklamu tomu prístroju alebo čo, že by sme boli jak stále do shoppingu, my tu skutočne robíme affiliate.
Čiže môžeme si pozrieť, že tie pukance naozaj vypukali, oni sú trošku iné ako v kine. Môžete si dať kolovať. Super. Ono, výhoda je to, že sú to biopukance a tak, ale to budeme aj všetko v recenzii, ktorú pripravujeme. Takže ja teraz vlastne mám fotky a video, mohli ste vidieť, že to je fakt rýchle, keď budete niečo také robiť, tak stačí fakt, ako 3 minúty som to robil, takže nemusíte si na to ani kupovať foťak, ani chodiť do ateliéru, ani nasvedcovať to nie. Fakt, čím amatérskejšie a čím vernejšie fotky sú, tak tým lepšie to vníma ten spotrebiteľ a tým lepší feeling má k tomu, ako si to kúpi. Takže Vlado asi bude ďalej pokračovať v tvorbe webu. Ja vám budem ukazovať na mojej obrazovke, ako sa vytvorí YouTube channel, kde si vlastne uploadneme to video a takisto pošlem Vladovi fotky, ktoré vlastne nám do toho WordPressu a on potom ich umiestni do tej recenzie a spíšem mu nejaký východ toho produktu, respektíve niečo, čo si tam dáme ako keby k tej recenzii. Takže Vlado. Vo WordPresse pripravím teraz úvodnú stránku. Tu buď môžete použiť, alebo nemusíte. Vyskúšame si obidve varianty. Pokiaľ máte o čom písať na tej úvodnej stránke, tak je fajn nastaviť. Prípadne, až tam budete mať veľa recenzií podporovačov, tak môže tam byť normálny klasický blogový výpis tých článkov. Kde je tá miska? Vieš, čo som ja nedofotil? To má. Teraz by som vlastne pristúpil ešte k úprave sidebaru, aby sme tu nemali tieto štandardne nastavené veci, ktoré tam WordPress vkladá, ale by tam bolo vlastne to, čo chceme, aby tam bolo. Ja tam vlastne budem chcieť iba vypísané posledné recenzie. Tu ešte možno niečo. Mimochodom ešte okrem toho, že sme si urobili rozborku, čo by slovo na slovo popcornovače, respektíve popcornovač, tak ma napadlo, že bolo by fajn si spraviť aj nejaké materiály o samotnej téme, čo popcorn. Pretože predstavte si, že niekto hľadá informáciu o popcorne a keď si tie informácie hľadá ako história, možno, ja neviem, niekde som videl, že sú popcornové diety. To všetko sa dočítate v rozbore kľúčových slov, ako je tento, len si tam zadáte slovo popcorn. Tak vlastne môžete zistiť, že je tam veľa tém, ktoré ľudia hľadajú so samotným popcornom a vlastne keď si to u vás prečítajú, dostanú sa na ten výraz, keďže vy budete mať k tomu vytvorený článok. Tak dostanú sa vlastne na stránku popcornovačov.com, tam zbadujú, že sú zaujímavé recenzie popcornovačov a možno dostanú chuť si taký prístroj práve kúpiť. To znamená, že to je jedna z metód, ako na tú stránku priviesť traffic. Ten na tú vlastne tú návštevnosť. Nielen človek, čo hľadá samotný popcornovač, ale môže tam byť vlastne tá téma ohľadne popcornu samotného. Prípadne možno by sme našli ešte nejaké synonymické ďalšie veci, ktoré s tým súvisia. Ja by som teraz rovno spomenul, že všetci tu asi máte smartfóny, takže vy keď si nafotíte ten svoj produkt, tak ani nemusíte nejak prepájať ten mobil s počítačom. Keď máte Dropbox, tak sa tam automaticky uploadne. Takže ja teraz čakám, kým sa mi tie fotky dostanú do počítača, takisto aj video a medzi tým si vytváram ten YouTube channel, na ktorý dám to video, aby sme si ho potom len embedli, teda pridali na tú recenznú stránku. OK, tak ja vytváram akúsi recenziu, ale teraz ma vlastne napadlo, že som zabudol do WordPressu pridať moduly. No, to vlastne môžete ich pridať kedykoľvek, či už po publikovaní a tak ďalej, ale chýba mi tu jedna kolónka a to je vlastne kolónka, kde som si vyplnil nejaké veci o hlavnom SEA. Môžem mu tam pridať neskôr, môžem mu tam pridať aj teraz. Ďalšia vec, čo je pridanie obrázkov, toto sa postará Števo, takže on ich vlastne vloží do stránky. Na tej stránke môžete robiť naraz viacerý. WordPress to dovoluje, takže vlastne keď mi sem Števo nahrá fotky, tak ja ich sem potom môžem podkladať ako nejaký materiál priamo do článku. Ale keďže ešte fotky nemáme, tak ja sa pozriem o nejakých informáciách, čo sa dá dočítať do prístroju, napríklad 1100 W. Okrem toho píše TPDčko, že je jednoduchý a pohodlný na používanie a tak ďalej, to sú nejaké informácie.
Tie informácie by ste mali spracovať a použiť ich možno v nejakej lepšej forme, keďže takýto popis môže byť taký akože nedostatočný pre človeka, ale možno tento popis práve aj stačí, len ho nechcem vyslovene kopírovať. Tak by som to možno dal do nejakých vied, len neviem, či to bude dosť zaujímavé, keď budete pozerať, jak ja tu spíšem vlastne z tohoto vety. Skúsim to urýchliť. Ono v princípe obsah by ste mohli nejakým spôsobom zobrať nejaké stránky a dať si ho na svoju, ale to by sme určite neodporúčali. Preto aj tu robíme tú recenziu a máme tu konkrétne ten produkt, aby sme sa vyvarovali nejakého kopírovania obsahu alebo robenie niečoho, čo už na internete existuje. Takže my možno, že budeme nejaké texty kopírovať, ale v princípe to je len pre urýchlenie času. Ja som vlastne teraz už vytvoril ten YouTube channel, vlastne určite by som odporúčal vám zaregistrovať nejaký nový mail, ja mám, že popcorný, a pridať si tam iba to video, ako keby nemiešajte svoj osobný profil so svojimi publisherskými nejakými stránkami alebo projektmi, lebo jednak to nie je veľmi dobré, keď sa niečo spája s vašim menom, tak už konkrétne. A po druhé, keby ste chceli nejakým spôsobom marketingovo spracovať ten kanál, tak vy chcete riešiť popcornovače, alebo na Dotnete máme svoj YouTube channel, alebo na tej Super Affiliate Academy. A teda sme urobili aj osobitný channel pre ten popcornovač. Môžete si všimnúť, ako Vlado píše recenziu, ktorú tak strašne rýchlo nechcel písať, ale očividne mu to ide. Takže ja by som vám možno odporúčal teraz tak rozmýšľať nad tým, že aké kampane možno nielen z Dotnetu by ste v rámci toho affiliateu chceli používať. Samozrejme ten affiliate nerobíme len my, ale aj iné firmy na Slovensku viac menej my ako Mission Junction, takže môžete si prípadne zatiaľ pozrieť ich kampane a rozmýšľať, ako by ste mohli začať. Lebo asi nie všetci by mali nejak blízko k popcornovaču, takže môžete začať tými, možno niekto má rád to bývanie, možno niekto sa vyzná do toho zdravého životného štýlu a mohol by začať riešiť nejaký doplnky stravy a podobne. Samozrejme aj tie poričky sú cestou, len to je cesta zarúbaná viac menej a je to veľmi ťažké sa tam aktuálne presadiť, ale nie je to úplne nereálne. Takže Vlado teraz nejakým spôsobom asi dokončuje ten základný obsah a ja idem na to video. Ja sa spíšem, že nejaké také základné informácie, ktoré by mohli zaujímať človeka, ktorý by si ten prístroj chcel kúpiť, to je napríklad, dodávka, že keď je to vlastne dodané, že či ten vlastne e-shop to má skladom. Vy by ste sa mali tváriť ako niekto, kto odporúča na základe dlhodobej skúsenosti nakupovať ten produkt v danom e-shope. Takže môžete sa vlastne nejakým spôsobom postarať o to, že ten človek, keď príde na vašu stránku, tak bude pripravený na to, že po odkliknutí sa, ak pridáme ešte tlačítko, sa dostane na stránku TPD.sk a tam ten produkt kúpi. To znamená, že ešte predtým, ako ten človek sa preklikne, tak vidí dodanie, že v tom TPDčku je do 24 hodín, cena 19,9. Občas sa používajú také fázy finty, že vlastne keď daný e-shop má, alebo je registrovaný v Eureke, keď je registrovaný v Eureke, je to TPD, no. Toto som konkrétne myslel, že vlastne keď ten daný e-shop je zaregistrovaný v Eureke, tak sa pozrieť, aký tam má rating. K TPDčku samotnému e-shopu napísal na Eureke až 5237 ľudí recenzie s celkovým hodnotením až 90%, čo je super, to znamená, že má page overené zákazníkmi. To znamená, že vy vlastne môžete použiť tento motív pri danom produkte. Ja si robím z toho screenshot, ktorý sa mi uloží na plochu a môžem si ho vložiť sem, ten screenshot. Takže keď tam ešte náhodíme obrázky, ktoré by mi za chvíľku mohol ešte tam nahrať, či koľko
to potrvá? Teraz je otázne, či môžeme byť dvaja prihlásení na jednom konte, toto sa vám niekedy môže stať. Áno, môžeme byť. Môžeme byť, OK, takže môžete robiť aj toto. Jasné, tak to si môžeš robiť ešte jedno konto. Ja to už môžem dať teraz publikovať, aby sme videli, ako to bude vyzerať na tej danej šablóne. Máme niečo takéto. Keď tam budú tie obrázky, bude to zase trochu krajšie. Ešte tam potom pridáme tlačítko, pomocou ktorého sa ľudia dokážu prekliknúť do kampane, do samotnú podstatu. Čo ma tu hneď na začiatku napadá, je trošku vizuál upraviť tej stránky, možno nastaviť nejaké zaujímavé pozadie. Neviem, či tu tá téma povoluje, možno nie, pozrieme sa. Dá sa sem nastaviť dokonca logo, ktoré si môžete spraviť tam nejakým malým podporovač alebo niečo vo Photoshope prehodiť. Znamená, že vlastne stačí sem kliknúť, vložiť obrázok, on sa objaví v maličke. Side to vlastne to, čo máme napísané. Background image, to znamená, že obrázok, ktorý je na pozadí stránky. Keď budeme na tej fotky, tak to môžeme vyskúšať. Vytvoriť si ešte nejaké ďalšie. Tie fotky sa uploadujú aktuálne, takže by tam pár malo byť v pohode. Mne sa aktuálne uploaduje takisto video na Dropbox z telefónu, teda ako náhle budem ho mať v telefóne, tak sa uploaduje do počítača a bude to zasynchronizované a môžeme ho dať na YouTube. Ja by som možno ešte, máš tam nejaké výhody už spísané alebo niečo také? Zatiaľ som ten prístroj netestoval, ty si ho testoval. Takže ty nespísať výhody a nevýhody? Ale nemôžeme vytvoriť do stránku 2, takže ja som vložil tento obrázok. Ja ti ho pošlem ako mail. Tie výhody? Hej. Okay. Vidíte, ako to ide v týme? OK, takže je to úplne celkom reprezentatívna fotka, ale dajme to. Dá sa s tým trochu podať, to asi uznáte, ale tak. Áno, ešte tak. Správne vidíte. Vo voľnom nejakom čase alebo moje hobby je vlastne písanie recenzií na herný hardware. Preto som bol trochu nešťastný, že ste si nebrali tú nič. Ja to baví, pretože ja ten hardware používam aj v práci a poviem si, že nejaké lepšie myši a podložky, klávesnice a tak ďalej. Pri niečom takomto postupujem dosť podobne, akurát, že píšem tú recenziu ako recenziu, vyslovene, že som ten produkt používal. Samozrejme, to môžeme urobiť aj tu, len proste ten produkt mám doma 2 týždne. Keď tento podporovač budem mať doma 2 týždne, tak možno odhalím nejaké jeho dobré stránky, horšie stránky. Teraz ma to všetko nenapadá, takže to nedokážem spísať. Ale vlastne keď píšem takéto recenzie na herný hardware a už píšem asi 20, mám tam ľudí, ktorí na tú stránku chodia, tak oni nepotrebujú veľké tlačítka, že tu sa dá kúpiť alebo ja neviem čo. Oni proste dajú na to, že ja v tom texte napíšem, že ja najradšej nakupujem na pluginu, čo bude skrát, čo je vlastne pravda, ja som sa do toho e-shopu zaregistroval v roku 2000, ešte keď vznikol. Teraz sa objavil ten e-shop v kampani Dognetu a hovorí mi vlastne pravdu a tí ľudia proste normálne na to reagujú, už tam prešli nejaké lídy v Dognete, takže vyslovene je to vec, ktorá ma baví, je to hobby, píšem tú recenziu a nedávam tam žiadne batany, žiadnu veľkú grafiku, nafotím si tam fotky, natočím video, napíšem o tom produkte, presne to, čo si o tom produkte myslím a na tých ľudí to normálne zaberá. Takže zase nemusíte okolo toho nejak extra šaškovať, môže to byť aj vyslovene s odkazom, že ten produkt si môžete kúpiť tu, ale možno je to možno aj otázka porovnania, možno, že vyskúšate, že dať obyčajný odkaz na produkt, na druhej strane dať tlačítko a to tlačítko možno bude výkonnejšie. Vyskúšame tam vložiť tlačítko, ale keďže v WordPresse si vizuál tlačítka len tak nevytvoríte, respektíve vytvoríte pravdepodobne nejakým modulom, ale tento nebudem hľadať. Vyskúšame aj nejaký generátor tlačidiel, takže button generátor. Takže ja som spísal nejaké 3 základné výhody a nevýhody, akože v princípe ich nemusí byť 200. Ide len o to, aby ste ukázali tomu užívateľovi, že v čom je to dobré a v čom nie. Ten náš popcornovač je fajn, akože už som ich videl viac ako Platon za svoj život a všetky fungujú takto.
Čiže vy tam dostanete také ako keby suché pukance, vypukané z toho popcornovača, ale nie je tam žiadny olej ani nič podobné, čo by mohlo byť teoreticky nezdravé. Takže vy potom si to môžete nejakým maslom poliať alebo posoliť alebo niečo podobné, ale ako polotovar, ktorý spracujete, dostanete tak ako keby že zdravé pukance. Keď sme robili teraz na rýchlo nejaký prieskum kľúčových slov, tak existuje aj popcornová dieta, to si neviem celkom predstaviť. Ale určite by pozostávala z takýchto nejakých zdravších pukancov. Mne sa tu o chvíľu uploadne to video už na ten Dropbox konečne, takže potom to budem môcť dať na ten YouTube, zatiaľ si môžem ten kanál trošku nastaviť, aby som to mal nejaký obrazok a podobne. Ja sem vlastne vložím odkaz na zakúpenie toho popcornovača na TPDSK. Ja sem zatiaľ odkážem na ten popcornovač bez affiliate linku, to znamená, že budem odkazovať vlastne bez toho, aby mi z toho išla nejaká provízia. To tam pridáme za chvíľku. Samotný odkaz by mohol vyzerať takto. Vlastne môžete kúpiť popcornovač. Je tu už odkaz, na ktorý keď niekto klikne, tak ho to vlastne hodí na stránku, kde si ten popcornovač môže kúpiť na TPDčku. Mimochodom, teraz sa stalo, respektíve keď tam pridáme do toho odkazu ešte jeden kód, ktorý už telo zakúpu pošle, keďže my musíme povedať tomu TPDčku tej stránke, že poslali sme tam toho človeka my z našej stránky popcornovač.sk a keď si človek na tej stránke niečo kúpi, tak my máme nárok na províziu. Takže ten kód tam ešte chýba, pridáme ho tam za chvíľku. Vlastne keď tam ten kód pridáme a človek klikne na ten odkaz, tak sa stane niečo také, že na stránke TPD sa vytvorí cookie, ktorá eviduje to, že vlastne vy keď ten popcornovač nekúpite alebo čokoľvek iné na tom TPDčku a vrátite sa na stránku do 30 dní, alebo teda ten človek, čo si na to klikne a nakúpi tam do 30 dní, provízia je stále vaša. To znamená, že to trvá 30 dní, keď sa niekto preklikne z vašej stránky, kým môže ešte nakúpiť a vy máte z toho províziu. Ale taká informácia, aby vlastne bolo jasné, že ako to funguje pre ľudí, ktorí sa affiliatom nezaoberajú. Je tam tzv. Cookie, ktorá sa vlastne... Môžem sa opýtať, že keď tam bol predtým? Áno, keď tam bol predtým, tak nedávno mi Števo hovoril, že to funguje na základe toho, že kto tam posledný pošle návštevu, tak tá prepíše vlastne. To znamená, že keď tam príde niekto z vašej stránky a potom tam príde niekto z niekoho inej stránky, ktorý tiež pracuje za filmom, tak to nie je váš, ale toho druhého človeka, keďže ten jeho človek tam vyšiel druhý. Respektíve nie sú političné. Ako technicky to je robené preto tak, lebo ten, ktorý priviedol toho človeka úplne nakoniec, ten má má najväčší nárok na tú províziu, akože ono by sme to mohli nejak rozdielovať percentami, ale v princípe by to všetky vyšlo aj tak nakoniec rovnako. Takže týmto štýlom sme to zvolili. Ja čakám na uploadnutie toho videa, už sa mi uploaduje posledná fotka, takže čo skoro by to malo byť. Dropbox ukazuje, že o 2 minútky to bude. Ja by som možno, že ukázal jednu takú ideálny prípad stránky, o ktorej máme aj case study na Dogner.sk. Ešte medzi tým ste si mohli všimnúť, že vlastne som tam pridal to tlačítko. Urobil som tam jemný programátorský zásah, vlastne cez Appearance a Editor som si zeditoval kaskádové štýly tej šablóny. Nie je to nič ťažké, si kliknite na Editor a hodíte sem vlastne to, čo vám vyplú ten generátor toho butonu. Môžete to do kódu a vlastne na samotnej stránke treba použiť v tom odkaze, ktorý je v texte, to je vlastne on, tak tam treba použiť klasa rovná BTL. K tomu by som možno povedal, že existuje taký plugin na Shortcode, sa to volá, ktorý je úplne tak priateľskejší pre užívateľov, teda vy už si tam len zakliknite, čo chcete. Čiže v princípe, keby ste si dali plugin a hľadali si tam nejaký plugin na call to action buttony alebo na nejaké action buttony, tak určite by ste narazili na nejaký, na ktorý budete vedieť ovládať, pretože väčšina má úplne jednoduché tutoriály a fakt ide len o to, že vy tam chcete mať tlačítko. A tí tvorcovia WordPressu a tí, ktorí tvoria tú komunitu, tak určite tých pluginov už robili desiatky. Takže ja by som sa možno vrátil k tomu zelenému jačmeniu, ktorý ste si tiež mohli vybrať, ale sme radi, že to bol popcornovač. Zelený jačmeň je v princípe nejaký bioprodukt.
A o tomto som robil takú case study, že takto by tiež mohla vyzerať tá recenzná stránka, ale v princípe táto je taká ako keby menej hodnotná k tej, ktorú práve robíme s Vladom, pretože táto počíta s tým, že to bude iba jedna stránka, na ktorej bude iba zelený jačmeň a nič iné. Teda práve tento jeden konkrétny produkt. Tiež sú tam nejaké videá, odporúčania, nejaké texty a tak. Ale ten náš, ktorý práve pripravujeme, tak ako keby ten WordPress vám umožňuje písať aj ďalšie články. Teda ak by ste si vybrali nejakú inú tému ako popcornováč, napríklad herné myšky, alebo mobily, alebo ja neviem, pneumatiky, alebo čokoľvek iné, tak by ste si mohli robiť magazín. Teda neskončilo by to pri tej jednej stránke, ale robili by ste stále nové a nové články. Takisto ako bolo v prednáške pred nami, kde hovorili tú úspešnú case study o tom, ako v Poľsku robil ten človek svoj affiliate portál tak, že písal o tom, ako ušetriť peniaze. Akože fakt, toto je super nápad, doteraz ma to veľmi nenapadlo, ale fakt vy, ak by ste si urobili blog o tom, ako šetriť peniaze, tak vy tam môžete písať o tom, o nejakých zľavách, o zľavových kuponoch, o cashbackových portáloch, môžete tam písať teoreticky o hocičom, čo tomu človeku ušetrí peniaze a ako tiež tam bolo prizvukované, že treba to robiť viac menej tak prirodzene, teda netlačí ich do toho, že kúpte si niečo. Preto bola tá predošlá prezentácia dobrá, že ukázali tam to, že už to bol ten konkrétny nápad a konkrétne čísla, ako to ten človek v tom Poľsku robil. A fakt nie je to len o jednom type kampani, ale je to o viacerých typoch. Čiže vlastne my máme nejaké kampane v Dognete, máme tam nejaké e-shopy alebo v inom affiliate programe alebo sieti. Sú inzerenti, ktorí majú nejaké stále akcie. Teda vy môžete tým ľuďom písať, že hľadáte plavky alebo niečo, keď je sezóna, tak skúste ušetriť peniaze tým, že si kúpite plavky tam a tam. Takže aby som sa možno vrátil k Vladovi, že ako pokročil. No tak ja som sa začal vkladať galériu obrázkov, ktoré tam boli nahraté, aby človek mal prehľad o tom, že vlastne ako to obraz vyzerá. A už vlastne teraz, keď si všimnete, ako vyzerá stránka, čo sme vytvorili tu teraz za pár minút, aj s galériou, za chvíľku sem pribudne aj video, aj s komentármi so všetkým. Tak keď si to porovnáte s tým, čo je na samotnom TPD, kde je vlastne len maličký obrázok, ktorý sa dá zväčšiť na takýto väčší. Je tam jeden vlastne ten obrázok, myslím, alebo sú tu dva. Je to jeden obrázok. Je tu úplne základná informácia o dodaní, ešte dám príklad, ktorý som možno nespomenul, tak si to tam môžem spomenúť cena. A je tu prakticky iba tento popis, ktorý dokážete napísať oveľa širšie, oveľa dlhšie, keď si budete robiť vlastnú recenziu. Takže už vlastne na tomto príklade vidíte, že keď niekto bude vo vyhľadávači vyhľadávať popcornovač, tak pravdepodobne už len z hľadiska kvality obsahu a hodnoty obsahu je vaša stránka hodnotnejšia ako stránka produktu na TPD. A vlastne o to nám aj ide, aby ste vy vytvárali niečo, čo má väčšiu pridanú hodnotu ako stránky iné. Chcete predsa byť akože vo vyhľadávaní a v úspešnosti lepší. Že čo sa týka obsahu, tak maximalizovať možnú mieru toho obsahu. Ešte by sa s tým dalo samozrejme pohrať, je tu veľa vecí, ktoré by sa dali nadizajnovať špeciálne tak, aby tá stránka vyzerala vyslovene, že je o popcornovačov. Ale keď vy chcete niečím začať, tak nezoberete neviem koľko tisíc eur, nevytvoríte si stránku. Tak akože môžete to samozrejme spraviť, keď dané veci veríte, ale nie každý do toho takto ide. Ja už tak samozrejme postupujem inak, vlastne keď vytváram stránky, ale toto je taký dobrý zaujímavý začiatok, ktorý vám dá vlastne po určitom čase zábehu tej stránky, určitý feedback, keď vidíte, či sa daná téma vôbec oplatí robiť, to je jedna vec. Vlastne aké množstvo práce ste vy do toho investovali oproti tomu, čo to vlastne pre vás prinesie. Keď tú stránku teraz dokončíme, možno tam nahodíme ešte ďalšie 2 produkty, dokopy to bude trvať možno 2 hodiny, možno aj menej by to trvalo bez toho, aby sme tu kecali okolo toho. A tá stránka vám vlastne bude dlhodobo zarábať 20-30 eur mesačne, tak vás to môže tešiť a je to super. A môžete si povedať, že OK, skúsim to vo väčšom meritku. Práve to môže byť taký štart do nejakej affiliate kariéry. Každý nejak začínal, takže ja mám taký malý príklad z dávnejšej minulosti, že rád by som o to spomenul ešte, keď tu riešime nejaké veci. Je to... Ja by som možno len teraz popísal, čo robím. Vlastne prihlásil som sa do Dotnetu, teda vy, keď
budete robiť do akúkoľvek inú kampane z iného súdka alebo z iného affiliate programu sa prihlásite a vlastne teraz je ten čas, kedy si vy máte vygenerovať ten svoj jedinečný link na to, aby ste vedeli odkazovať na ten daný produkt a následne vedeli mať provízie z predaja z tých vašich návštevníkov. Takže teraz ja si nájdem link, upravím si ho mierne, aby som mohol odkázať už konkrétne na ten jeden produkt, pošlem ho Vladovi a on ho vlastne umiestni na tú stránku, že keď človek príde na ten popcornovač, pozrie si tú recenziu, tak už sa len preklikne a nakupuje. Teda ešte by som možno spomenul to, že keď sa človek preklikne na popcornovač, ale uvidí tam telku na tom TPDčku, ktorá ho zaujíma, tak dostane províziu z celého predaja. Teda nedostávate províziu len z tej jednej veci, na ktorú odkazujete, ale dostávate províziu z celkového nákupu. Teda môže sa to líšiť pri kampaniach, ale vo väčšine affiliate programov, ako u nás, tak inde sú tie provízie z celého nákupu. Ja som len tak odbočil som sa spomenul vlastne web, ktorý som robil prakticky týmto spôsobom, ako robím teraz, len ja som si ho robil doma s tým, že som si pripravoval prezentáciu pre jednu konferenciu podobnú ako táto. A vlastne to je web o Papagajovi Žakovi. A tento web vznikol za 2 hodiny asi mojej práce. Investoval som do neho asi 100 € s tými anglickými textami, ktoré som si dal napísať. A funguje 3 roky, myslím, zarábal mesačne 50 alebo 60 €, zarobil okolo 800 € a dal som do neho 2 hodiny. Hovorím to ako príklad k tomu, že vy si takýto web môžete veľmi jednoducho spraviť na základe toho, čo sme vám teraz ukázali a môže to fungovať úplne rovnako. A tá téma je podľa mňa akože vhodná aj na toto popcornovače, keďže sme zistili, že je dosť málo konkurenčná. Takže to je celkom reálne. Možno, že keď tú stránku dorobíme a stretneme sa tu niekedy o pol roka, ukážeme si výsledky tej kampane a budeme sa na nej všetci čudovať, že ako je to možné, že zrovna toto zarobilo nejaké peniaze, že sme tu vyskúšali nejakýkrát. A dá sa to vždy robiť ešte o trošku lepšie. Takže Števo mi teraz pošle odkaz, ktorý vlastne bude na tomto tlačítku, aby nám to zaznamenávalo našu aktivitu, aby to reálne fungovalo. Hej, možno, že ste si kladli otázku, ako viem, ako upraviť ten odkaz. V doklade je na to ešte aj videonávod, že akým spôsobom sa to má upravovať a akým spôsobom na čo si dávať pozor. Takže ja som upravil ten odkaz, pošlem ho teraz Vladovi a je určite funkčný, pretože sme to skúšali a keď si vy niečo vygenerujete z dokumentu, tak väčšinou to funguje. Takže pošlem to Vladovi a on to už môže rovno umiestniť na tú stránku. Keď si pozriete ten odkaz, tak je to vlastne normálny odkaz, ktorý vedie na ten produkt. To je to, čo mám teraz označené. Plus dobre tam pridáva túto časť do toho odkazu. To je taká jediná technická vec, ktorú treba mať zmáknuté, pretože inak vám to nebude zaznamenávať lídy. To znamená, že vy budete posielať svoju návštevnosť a tých ľudí do TPDčka, ale nebudete to mať zaznamenané. O tom by vedeli tu niektorí ľudia hovoriť, ktorí to zažili a platili si kampane a ľudia chodili do stránky, ktorá zadarmo posielala to a tak ďalej. Takže na to si treba dať trošku pozor a správne urobiť ten odkaz. Prípadne, ak by ste to nevedeli, alebo vám niečo nebude jasné, ako taký odkaz vytvoriť, tak treba napísať ľuďom z Dognetu, tí vám určite veľmi radi poradia, prípadne vás odkážu na návod, kde sa to presne dá nájsť. Takže vložíte ten odkaz na to tlačítko. Čiže Vlado tam skladá ten odkaz. Ja by som vám spomenul, že ak budete robiť videa, posty alebo niečo, fakt sa nemusíte trápiť s tým, že nemáte úvodný screen o tom, že to je pukancovač alebo nejaké úžasné efekty s blikajúcimi anielmi alebo s niečím. Fakt ten užívateľ ocení to, že to je real-timeové video, že nikto to nefejkoval, nikto to neupravil, proste je to video tak, ako ten produkt vyzerá. Dokonca na tých stránkach, tie stránky sú na to prispôsobené, aby ten užívateľ mal ten feeling, že fakt ten produkt je dobrý a objednal si ho už vlastne rovno. Nerobil ten nákupný proces a nákupné rozhodovanie vlastne na stránke inzerenta, ale vy ho ako keby predpracujete a už ho pošlete hotového. Teda už ho nakúpi a vy máte z toho províziu. Lebo tá stránka vlastne je nezávislá. Ak by takéto niečo malo na stránke TPDčko, tak by to bol zázrak, ale tiež by tomu ten človek nemusel veriť. Lebo keď to vidí na nejakom popcornovače.com alebo nepodajú na nejakej subdomene, tak tomu prikladá ako keby vyššiu dôležitosť a nejakým spôsobom to lepšie vníma, ako keď to prezentuje priamo predajca alebo výrobca. OK, pošleš mi video na to video? Poslal si mi, OK.
vložím tam ešte to video, mimochodom do WordPressu vkladať obrázky a videa, veľmi totálne, absolútne neuveriteľne jednoduché. Ja som na to prekúkal, vlastne, aby som to bol. A stačí vlastne tento odkaz na to video. Ten odkaz, nepotrebujete žiadne embedding, nepotrebujete vkladať žiadne moduly ani nič. Takže vlastne to video sa dá vložiť len tak, že... Toto som napríklad nevedel a si toto nevedel. Je to relatívne nová vec, pretože že vložíte len odkaz a rovno prevedie na video. Stačí tam vložiť fakt len ten... Mimochodom to video je super, pretože koľkokrát som si ja povedal, že danú vec by som rád videl v akcii, ako to vyzerá, ako sa to používa, aspoň trochu. A vy prídete na e-shop a nie je tam nič. Musíte hľadať rozličné recenzie, musíte sa preklikať webom a tuto máte všetko na jednom mieste. Máte to na jednom mieste. Popis, ktorý môžete napísať 10 krát lepšie. Máte tu fotky a máte tu samotné video, ktoré vás ešte akurát púšťa. To video môže byť samozrejme v lepšej kvalite, môžete sa s tým pohrať, môžete tam pridávať nejaké vlastné komentáre, že niečo. Akože tam sa fantázii medzi nekladú a vy môžete docieliť nejakým zaujímavým nápadom, že zrovna váš bude oveľa lepšie konvertovať, oveľa viac ľudí bude klikať na to tlačítko a kupovať to v TPDčku. OK, takže už sme vlastne takéto lepšej fáze, kde už je takmer všetko hotové. Ešte tam nie sú moje výhody. Ešte nie sú výhody, ktoré tam bolo fajn spísať. Áno, čo spísam? Jaký si mi poslal? OK, super. Môže to vyzerať potom tak, že tá stránka ten produkt zámerne nejak propaguje, čo ho aj propaguje. A teraz, akým spôsobom by to sa dalo trošku vylepšiť, ten feeling toho návštevníka, že na tú stránku príde a má taký univerzálnejší dojem z toho, tak sú to väčšinou komentáre, ktoré tam ľudia môžu pridávať. K tejto stránke myslím, že nie sú povolené, alebo ja som to dal po stránku. Dá sa to povoliť po WordPresse. Okay. To znamená, že stránka má mať povolené komentáre, ja si ho refreshnem, to sú tu. No a chcete urobiť takú šedú zónu trošku, tak si ich tam napíšete sami, s tým, že jeden napíše taký, že no ja som si ho kúpil, ale niečo akože nebolo celkom OK, alebo niečo také. A ďalšie 3 tam napíšu pozitívne, že za 19,90 čo chceš vlastne ešte lepšie. Takže môže tam vzniknúť aj nejaký takýto priestor na konverzáciu a je možné, že časom sa vám do tej konverzácie nachytá ďalších x ľudí, ktorí o tom začnú debatovať. Na Papagajovi mám 1650 komentárov dnes. Za deň tam príbude 2 alebo 3, kde sa ľudia dohovárajú na rozličných veciach, že kto komu predá ako Papagaja. Škoda, že sa na Papagaja nedá robiť affiliate, ale nedokážem si predstaviť, že by sa to poslalo poštou balíku. To je ďalší nápad, akým spôsobom by sa tá stránka dala zlepšiť. Ja by som možno začal tým, čo by sme vlastne ukončili, to, že my vlastne máme urobenú fakt peknú stránku za chvíľu, keby nám šli popcornovačekom, tak by to bolo ešte rýchlejšie. Ale keď už chcete začať propagovať tú stránku, tak samozrejme môžete na to využiť nejaký reklamný systém, teda keď máte nejakú firmu, alebo váš otco má firmu, alebo kamarát, tak sa môžete zaregistrovať do Google AdWords alebo do Facebookových reklam, kde môžete priamo nakupovať návštevníkov pre tú svoju stránku. Teda vy si napríklad vyberiete tie kľúčové slová ako popcornovače, alebo recenzia na popcornovače, alebo niečo podobné v Google. Ako vám Vlado ukazoval, tie kliky sú extrémne lacné, teda je veľmi veľká pravdepodobnosť, že vy keď kúpite 100 ľudí za... No vidím, že nám to ľudia začali komentovať, takže je to super. Takže to nemusíme fejkovať, to je super. Netreba. Keď sa pridáte všetci, ale keď tu asi ďalších 50 komentárov, tak pravdepodobne ten web aj zarobí tie peniaze, možno ešte dostať. Bolo by fajn, keby ste si to kúpili, my na tom zarobíme nejaké peniaze. Ale reálne by to tak v skutočnosti bolo, že keď sa cez ten link teraz niekto preklikne a kúpi to v TPDčku, tak neviem koľko TPDčku tam má nastavenú, asi 5% tam je nastavený, možno viac, neviem. To znamená, že dostali by sme, keby si to niekto teraz kúpi. Takže to celé euro, no, aby neviem, počítať, potrebujem kalkulačku na krajinu. To s človekom robí dlhodobá práca na web stránkach. OK, takže... Ja by som možno ešte dodal k tým reklamným systémom, teda vy si tam môžete nakúpiť tú návštevnosť
a zaplatiť za klikky alebo za zobrazenie reklamy, ale keď ste začiatočník a práve ste si kúpili popcornovač a urobili recenziu, tak môžete hľadať nejaké diskusie o tých popcornovačoch. Na 1,000,000% som si istý, že nejaká mamička na modrom koníkovi riešila popcornovač a ďalšia riešila to, že či to je zdravé alebo nie a tretia, že sa jej pokazil. Takže tam môžete nejakým spôsobom prispieť nejakým hodnotným komentárom, teda nie určite nejaký spam, že choďte na popcornovač.com, lebo to je úplne ultimátne. Ale normálne prispieť, že my sme riešili recenziu a zistili sme, že tie pukance sú zdravé, lebo tam nie je žiadny olej a nie je tam nič také, čo by mohlo byť závadné a dáte im tam link. Teda vy môžete takýmto spôsobom získavať tú návštevnosť aj úplne zadarmo, takže nemusíte to nejakým spôsobom hrotiť hneď na začiatku, že budete vrážať do toho peniaze. Samozrejme, ako ste videli, s AdWordsom sa dá začať aj, dajme tomu, na 2 € alebo 10 €. A v princípe, ak by ste fakt si chceli začať, tak máme vygenerovaných desiatky kupónov, ktoré vám môžeme dať. Teda ak si dobijete AdWords za 25 €, tak dostanete od Google ďalších 75 zadarmo. Teda ak by niekto s tým chcel začať, tak sa nám stačí ozvať. Toto je jeden z benefitov, čo máme v sieti a sú tam viaceré, takže si to môžete kúpnuť. Vlado by mohol pridať tie výhody, ktoré som pracne pripravil. No, sa na tom pracuje. Ešte tu mám moduly vlastne do tomu, čo tu hovoríš. Tu sú výhody, nevýhody, OK. Je možné, že si poviete teraz, budem tu písať o nevýhodách, budú to ľudia kupovať vôbec, keď si prečítajú tie nevýhody. Predstavte si, že by si na ten web napísali o výhody. Každý rozumný človek si uvedomí, že ten produkt má určite nejaké nevýhody a možno to toho človeka zbytočne iba nahnevá. Takže je dobré radšej priznať, že aké reálne sú tie výhody a nevýhody. Potom aspoň ten človek nemúdre, keď to kúpi a možno, že potom znova príde k vám na stránku a pozrie si iné produkty, keby ste robili a niečo iné ako popcornovače, dajme tomu, že by ste urobili stránku so širším zameraním recenzií. Takže nesnažte sa toho človeka zbytočne masírovať, keď to nie je úplne celkom pravda. Sú tu určité segmenty affiliate, kde sa to deje normálne, ale akože bežne, ale toto by som medzi to nerátal. Tým som myslel použičky, samozrejme. Lebo v princípe teraz nám pridáte výhody, existujú takisto nejaké štýlovania, ako môžete tie výhody tam krajšie zobraziť nejakými hviezdičkami alebo niečo, hviezdičky fakt fungujú, to si môžete zapamätať, že keď chcete, aby sa to predávalo, tak tam dajte tomu tak 4 hviezdy, tak dajme tomu, že 7 hviezdiček z 10, to pochopia tí ľudia, že je to lacné, tak nie je to úplne úžasné, ako ste mohli vidieť tie popcorny všade, keby bol možno drahší, možno by to bolo lepšie. Ale tým som chcel povedať to, že výhody je fajn robiť hviezdičkami. A ak by ste aj nehľadali ten plugin, tak si dajte do Google len, že znak hviezdička a vlastne medzi fontami normálne ako znak existuje hviezdička a tie si tam môžete dať, normálne to funguje, len si ho prefarbíte na žlto, alebo ho necháte len tak. Ja sa vkladám aj tie hviezdičky, uvidím, čo to presne spraví. Ja som si vlastne nainštaloval plugin, ktorý sa volá Star Ratings. Nefunguje toto tlačítko, čo je vo vysvetlení, netuším prečo, treba to napísať tento kód, ktorý sa dá zistiť v Google tomu pluginu. Dá sa samozrejme ten plugin nastaviť tak, že v každej vašej recenzii to bude vlastne vložené, ale ja som to chcel vložiť do určitého miesta tej stránky, vlastne sa vloží. Ešte by som dodal možno, že ten plugin rieši aj tie hviezdičky v Google, či nie? Áno, k tomu som sa tiež chcel dostať, na mnoho uneseno na niekoľko miest. A však to je úplne super. Okay. Takže naše hodnotenie, aby som tam dal, že napríklad toľko a zakázal by som pridávať hodnotenie ostatným ľuďom. Tak samozrejme to nemusíte dať, môžete dať možnosť hodnotiť každému. A teraz čo je výhoda toho modulu, tí technickejší alebo technicky zdatnejší ľudia, ktorí to riešia, pozrú si vlastne ten kód, tak zistia, že to robí to, čo som myslel, že to robí. Väčšinou tie pluginy, ktoré robia tieto hviezdičky, tak ich dávajú aj do Google. Teda vy, keď budete hľadať popcornovač a budete mať správny plugin, tak sa vám normálne pri výsledkoch vyhľadávania zobrazia tie hviezdičky, ktoré použili tí užívateľia, aké tam vlastne dali, pretože aby som asi nezakazoval tie hviezdičky užívateľov. Ale Google by to samozrejme bral do úvahy a vy by ste mali oveľa vyššiu preklikovosť z vyhľadávania, keďže by ste tam mali tie hviezdičky, lebo tí užívateľia idú po tých hviezdičkách. Tieto hviezdičky myslíme?
takéto isté hviezdičky môžete mať pri vašej stránke, len treba mať tam ten správny. Tento modul to myslím dokáže, len tam treba niečo aktivovať. Takže myslím, že v prémiovom modeli niekto dá málo hviezdičiek, lebo máme 3,7. OK. Čo by som ešte spomenul je, že vlastne obrázky v galérii, keď kliknem, tak sa neotvárajú v nejakom tom krásnom liveboxu. Dá sa tam dostavať na tú nohu, dá sa to na galérii priamo v WordPresse. OK, ja to vyskúšam, je to pravdepodobne niečo, čo som Tak ale základným systémom máme tú stránku ako keby hotovú, teraz už je len na vás, akým spôsobom by ste to ďalej rozširovali a zveľaďovali. Ten WordPress umožňuje strašne veľa vecí, strašne veľa pluginov tam existuje, hocičoho, čo si môžete len prijať. Ale ak by ste písali takéto recenzie na viaceré produkty, teda tie produkty si môžete aj kúpiť, lebo niektoré fakt potrebujete, že si kúpite foťak a urobíte na jeho recenziu. Takisto môžete nejaké produkty, ktoré sú úplne vlastné, pravidelne kupovať, napríklad nejaké vitamíny alebo niečo a robiť na to recenzie. Na to si len človek musí ako keby zvyknúť, že niekedy sa buď prispôsobiť, alebo nezabudnúť urobiť tú recenziu o tom produkte. A takýto aj sám Vlado môže potvrdiť, že on má tú svoju stránku, kde robí recenzie na myšky alebo na také počítačové veci a celkom tam tí ľudia chodia a berú ho aj dokonca ako autoritu v tom, že čo on robí. Čo je asi pravda, ale môžete si to takto urobiť aj vy. Je to na tejto stránke, kde som takedy písal návody, kde som začal písať recenzie. Je tu napríklad recenzia na myš, môžem to ukázať, ako to zhruba vyzerá nejak. Je tu tiež šablona WordPressu, nie je to nič extrémne. Je tu navyše tabulka, kde som porovnal tie myši, ktoré som predtým testoval. Tabulku si ľahko urobíte v tej WordPress module, ktorá asi najlepší modul na tabulky v WordPresse. Je tam veľa obrázkov, hodne obrázkov. Snažím sa ich nefotiť čo najkvalitnejšie, ale nemám zrkadlo, fotiť to všetko iPhone, takže nejak extra sa tým zase nejak nezaoberám, že by som tým nevenoval celý deň. Recenzia trvá 2, možno 3 hodiny. Potom je tu vždy na konci nejaká galéria, je tu video. Tu môžete vidieť, že niekto sa s tým už potom pohral. Trošku ukazujem sa. Vidíte, ako klikať na myšku v princípe. Čo človeka zaujíma, je tam počuť aj ten zvuk, keby ste si ho vlastne pustili. Takže sú to možno veci, ktoré si človek povie, že nie je to podstatné, ale keby ste boli napríklad hráčom počítačových hier, čo hrá 8 hodín, sa niektorí tým doslova živia. Teraz sú tu rozliční youtuberi a ľudia, ktorí streamujú, takéto produkty používajú, je to pre nich dôležité, takže ono sa to môže zdať vtipné, čo možno aj je, ale ten človek to chce vidieť zo spodu, tu než chce počuť ako klikajú tie tlačítka a tak ďalej, takže dajte mu to, čo ten človek chce. Ja som navyše oproti tomu, čo sme urobili my, čo vlastne vidieť na pravej strane, na pravom projektore, plus a mínus som tam odzelený, to je asi tak celé. A na záver som nedával vôbec tlačítko, napísal som tam iba proste, že odporúčam promieničov, pretože tam dlhoročno kupujem veci a skoro hodnotenie na Eure, keď 92%. Takže vlastne akurát tak celé. Takže nemusí to byť nejaká jadrová veda alebo niečo, proste nemusí to byť zložité, navyše keď vás to baví, prípadne vás to chytí a dostanete sa k inzerentovi, ktorý bude posielať pravidelne produkty na recenziu a sú to veci, ktoré vás zaujímajú, do domácnosti, ten formou a tak ďalej, takže môžete ich využiť, môžete si ich otestovať, môže sa s tým pohrať vaša priateľka alebo žena, proste nemusíte to robiť vy si to tam nafotíte, možno to môže napísať ona. Tie možnosti sú, to znamená, že nemusíte sa tým začať zaoberať, neviem koľko hodín denne, hodinka, na prípravu 2-3 a môže byť hotový. Venujete webu nejaký čas mesačne a môže byť z toho zaujímavý nejaký zároveň. Takže ak by ste chceli začať už fakt zaregistrovať tú doménu alebo niečo, tak tiež sa nám ozvite a máme rôzne kupóny do rôznych webhostingových spoločností, kde dostanete veľmi dramatickú zľavu, takže začať nebude, kúpiť si hosting a doménu nebude stať 20 €, ale iba 3 € alebo tak. Čiže aj s týmto vám sa snažíme pomôcť, aby ste sa čím skôr vedeli rozhýbať. Možno by som ešte dodal nakoniec k tým recenziám, že vy ak budete dobrí, budete mať svoje meno, budete mať dobrú stránku s recenziami, tak sa vám sami budú ozývať nejaké e-shopy,
ktoré budú chcieť, aby ste recenzovali tie veci. Teda je to pre fashion blogerky, je to pre food blogerov, pre hociakých blogerov, ktorí vlastne existujú a je to len na vás, že ako sa tomu budete venovať. Tak nemusí to byť full-time job, nemusíte to robiť každý deň, ale dobré je na tom, že si dlhodobo budujete niečo, čo vám môže zarábať peniaze a nakoniec možno, že odídete z roboty a budete robiť len toto. Akože väčšina tých affiliate publisherov takto začala a takto ako keby sa posunula do toho ďalšieho levelu, kedy už nemusia chodiť do tej práce a toto je ten ich job a potom píšu o tom, že sú nomádi a neviem čo a tak. Takéto nejaké veci tam riešia v Thajsku. Takže ja by som možno, že týmto to aj skončil. Ďalej bude pokračovať potom panelová diskusia po nejakej 5, 10. Máme otázky? Ešte som chcel povedať, že vlastne nemusíte tú doménu ani registrovať, ani riešiť hosting, stačí si kolegyňa pripomenula, že vlastne sa dá stránka vytvoriť na WordPress.com, kde budete mať niečo wordpress.com, takže nemusíte si našiel ani tu 14 či 10 či koľko eur doménu vlastne kupovať a riešiť preto hosting a čo. Proste si to vyskúšate na wordpress.com, kde si tú stránku vytvoríte a máte takové identické rozhranie administračné, ako sme tu mali pred sebou. Ja som s tým nerobil, takže nemyslím si, že nejakých 10 eur má nejaký veľký problém zaplatiť za doménu. Ako väčšinou, keď si pohľadáte nejaké hostingy, tak stále nájdete nejaký, ktorý dáva EU doménu zadarmo. Ako to EU domény ten registrátor robí, že on dáva tomu registrátorovi možnosť nejakú výhodu využiť a väčšina z nich využíva to, že majú na mesiac domény zadarmo a potom ich rozdávajú. Teda vy si zaregistrujete tú doménu zadarmo, potom si dáte nejaký web hosting, ktorý bude stať možno 50 centov na mesiac, ale rozbávate tam ten WordPress a môžete začať s vlastnou doménou. V tom sa o tom rozprávame aj v jednom dieli tej Affiliate Akadémie, teda že z môjho pohľadu, keď to fakt niekto chce vyskúšať, tak nechoďte sa v jeden piatok opiť vonku, ale kúpte si doménu a hosting. Takže tam začať je veľmi lacné a rýchle, takže... Ja som mimochodom veľmi podobne začínal, keď som išiel von, opil som sa a potom som o 4. ráno som kúpil doménu a hosting. Ty bol tým majetnejší, vieš? OK, môžeme prejsť akým otázkám, čo sú slajde, potom sa môžeme ešte pozorovať. Ja by som možno, že tie otázky si šetrite na tú panelovku, aby sme sa tam mali o čom rozprávať, takže teraz keď nejaké také rýchlovky a potom vám budeme aj ten dlhodobejšie aj z viacerých pohľadov rozprávať, keď tam bude aj Peťo aj pán Šulc z EMA. Je tu jedna vec, ktorá sa tohto konkrétne týka, sú tam vlastne dve rovnaké otázky, že keď urobíš recenziu na produkt, ktorý nemá affiliate program. Samozrejme, veľa z vás môže mať už web stránky hotové, na ktorých už niečo písalo a ťažko sa im to monetizuje, alebo respektíve nevedia, ako to monetizovať, ako z toho dostať peniaze. Monetizovať je ako dostať peniaze. Zároveň na tom, hej. Tak snažiť sa hľadať niečo, nejaký affiliate program, ktorý je podobný tematický, treba mať trošku kreativitu v tomto. Dá sa vlastne nájsť niečo, čo je podobné, čo v danom segmente môže fungovať. To znamená, že ale stretol som sa s tým, že ľudia mali stránku, hodili tam affiliate, väčšinou bannery, pretože tých je vždy najviac a po mesiaci zistili, že im to nefunguje. Sú tam dve chyby. Jedna chyba je, že to zistili, respektíve, že vlastne to tam mali iba mesiac, čo je málo. Druhá vec je to, že použili bannery, ktoré oni hodili do sidebaru, dajme tomu, a tam tým je to skončené. Keď si všimli, že my sme tu žiadny banner nepoužili, my sme tam vyslovene dali tlačítko. Môžete byť samozrejme v inej situácii, ale dá sa použiť aj niečo iné ako banner. To znamená, že môže byť iný prvok, ktorý si vytvoríte, ale tam už treba byť trošku kreatívnejší a technicky zdatnejší. Treba s tým experimentovať, to znamená, že nefunguje niečo, dá tomu čas najprv to otestovať, prípadne robiť nejaký A/B testing, to znamená, že 50% tam návštevnosti zobrazovať jeden vzhľad tej ako keby reklamy affiliatovej a druhým 50% tam iný a vyhodnocovať, že ktorý je lepší, prípadne striedať rozličné kampane a zistiť, ktorá tam môže byť najlepšia, alebo vy môžete zistiť, že na stránke o niečom konvertuje niečo a niečo absolútne nie. To znamená, že nehodiť mačku proste do vreca nejak a zakopať ju, proste nie, to treba vyskúšať, treba testovať
je vždy jednoduchšie si povedať, že OK, ja tam hodím AdSense a nebudem sa o nich starať, ale skutočne z vlastnej skúsenosti dokážem povedať, že AdSense mi v niektorých prípadoch 700% zarábal viac. A možno proste, neviem, či vôbec existuje na Slovensku segment, ktorému ešte neexistuje affiliate, ktorý by sa nám dal vlastne použiť. Pretože za posledné 2 roky tu bolo toľko kampaní na Slovensku, ešte pred 2 rokmi bolo úplne mŕtve a teraz sa to totálne rozbehlo aj vďaka Dognetu. Takže treba to testovať. To je hlavný veľkonočné testovanie. Sú tu potom také všeobecnejšie otázky, ktoré by sme si asi skutočne mohli nechať do panelovej diskusie, kde sa k nim môžu vyjadriť viacerí. XML od e-shopov, to sa ešte možno tohoto teoreticky týka, keďže je to podobné. V poslednej dobe sa objavil taký trend, že vlastne e-shop ponúka XML, čo je vlastne export jeho všetkých produktov v jednom súbore. Vy si ten súbor môžete stiahnuť k sebe a ako keby stiahnuť kompletne všetkých produkty k sebe a nejak do seba vytvoriť niečo ako katalóg produktov toho e-shopu, len na ne odkazovať. Samozrejme, toto sa tiež dá robiť dobre, keď vy si vytvoríte obrovský globálny web, ktorý má lepšiu kategorizáciu ako e-shopy, ktoré vlastne z ktorých ťaháte produkty. Vytvoríte ten web s oveľa lepšou pridanou hodnotou, ako je tá, ktorú ponúka e-shop. Je to možno na začiatku sa povie, že OK, ja si stiahnem všetky produkty, hodím to na web a uvidíme, čo to dá, tak uvidíte, čo to dá, možno vám to zrovna bude takýmto spôsobom fungovať. Ale toto je technickejšie riešenie a na dlhšiu debatu, takže o tom sa môžeme baviť tiež neskôr. Dobre, tak ďakujeme. My si dáme teraz tú 5-10 minútovú prestávku, pripravíme si tu stoličky a stretneme sa o chvíľu. Takže pomaly, ale za to isto sa dostávame do poslednej časti našej noci, tak to je teda panelová diskusia, kde vám budú odpovedať, ako ste už videli, Števo Polgári, Petr Šulc, potom je tu Vlado Rejkova a nakoniec Peťo Chodolka. Toho ste dnes nevideli, toho ste mohli vidieť napríklad na minulej noci Affiliate marketingu. On sa venuje, myslím, že najmä financiám a veciam okolo toho spojeným a takýmto webom. Ale koniec koncov vám to môžem povedať hneď v prvej otázke, pretože vaša prvá otázka je, aký segment ti zarába najviac. Takže ja podávam vám mikrofón a myslím, že ti asi odpovedia Vlado a Peťo, ktorí najviac robia ako publishery, takže... Počujete ma? No. Takže, ja robím hlavne požičky a chudnutie. No, keď si vyberáte segment, tak sa ráte vlastne Maslowovou pyramidou potrieb. Čiže človek potrebuje nejaké peniaze, by mal ubytovanie, potrebuje byť zdravý, potrebuje mať sex, takže erekcia, chudnutie, peniaze, to sú proste veci, ktoré vždy budú zarábať. Sa vždy strašne páči, aký je Peťo vždy úprimný, veľa ľudí sa tým úplne nepochovali, čo robí. A ja som s tým mal nedávno problém, keď sa mi do jeho prednášal, proste to, čo publikuje na blogu, tak som si povedal, že tak to je potom problém. Tie financie robíme snáď všetci, alebo väčšina ľudí, čo na slovenskej affiliate scéne začínala, aj na českej určite, ešte s tým začínal, všetci sme s tým začínali. Niektorí nám to zostalo doteraz, tak väčšinu môjho zárobkového portfólia tvoria financie. Snažíme sa to robiť čoraz lepšie. A potom ďalej sa na mňa nejak nalepila móda, obuv, oblečenie, čo vôbec nechápem, jak som sa k tomu ani dostal, pretože nemám v tom taký skill, alebo proste akože ma to až tak nejak nezaujíma, ale je to zaujímavý segment, funguje a keď ho ten technicky dobre spraviť, tak funguje tiež. A vlastne teraz rozbieham ani nie tak chudnutie a proste tieto veci, ale zdravie všeobecne. Začali sme, spustil som ja konkrétne pred 2 mesiacmi zdravotnícky portál zdravotejka.sk, ktorý je proste vlastne informačne totálne vytvorený na choroby, príznaky, prepojenie všetkého toho dookola, takže vlastne prechádzam nejak do toho segmentu zdravia ja. Ale možno toto je otázka ešte aj na teba, že aký segment v rámci Dognetu nejak najviac zarába a ty by si naopak odporúčal, že kde sú ešte nejaké rezervy? Tak dlhodobo najlepšie zarábali tie financie samozrejme, ale
tým, že teraz Dognet tlačíme do nejakého iného smeru, nielen do tých pôžičiek, ale hlavne do toho retailu, teda nejaké fakt reálne produkty, tak začínajú sa nám celkom dobre profilovať kampane pre tú domácnosť. Ako naposledy som aj písal taký článok o tom, že akým spôsobom robiť tie magazínové články tak, aby na ten affiliate boli prispôsobení. Takže ja by som možno, že odporúčil fakt ten segment domácnosti, pretože ten obsah je virálny, strašne ľahko sa zdieľa aj na Facebooku, aj všade možné. Takisto môžete využiť iné alternatívne sociálne siete, ktoré sa veľmi s pôžičkami asi nespájajú, ako Pinterest alebo Instagram. Takže ak by som mohol niekomu odporúčiť, čím by mal teraz začať, určite to je kampaň for home a segment domácnosti. Takisto existuje veľa ďalších kampaní v iných sieťach alebo aj u nás, ktoré tento segment zaberajú, ale ten for home je fakt akože aktuálne veľmi dobrý. Ďalšia otázka je lepšie vytvárať nové domény alebo riešiť jeden nejaký blog, respektíve web o produktoch? To asi záleží, ako máte stratégiu. Keď chcete ten web monetizovať hlavne pomocou SEO, čiže pomocou nejakej organickej návštevnosti, tak ja by som uprednostnil jeden blog, jeden veľký web, ktorý vlastne vymazlíte k dokonalosti. Bude tam veľa obsahu, bude to super optimalizované, budete na tom vlastne na tom jednom webe pracovať. Ak by ste robili PPC kampane, tak možno by bolo lepšie urobiť tých webov viac a vždy na každý ten web konkrétne spraviť nejakú PPC kampaň. Takže urobiť web o, detoxikačných produktoch, tam urobiť nejakú PPC kampaň. Pretože keď je nejaký všeobecný web a vy na to spravíte PPC, tak to nekonvertuje až tak dobré, ako keď je ten web úzko zacielený. No, ja mám veľké množstvo malých webov, aj zo pár väčších webov a vychádza mi z toho asi to, že o tie väčšie množstvo menších webov sa treba proste tiež starať, pretože z nich chcete niečo dostať, aspoň nejakú minimálnu starostlivosť. A je to komplikované aj z technického hľadiska, častokrát si ja nepamätám, ktorá domena je moja a občas si ju nájdem o vyhľadávaní v Google, keď niečo hľadám. Ale ten veľký web potom má určité nevýhody hneď na začiatku, že vlastne keď začnete robiť web, tak o všeobecnú tému, nie ako tu sme začali s tými popcornovačmi, to je veľmi úzka téma, tak tá všeobecná téma je oveľa konkurenčnejšia, že vlastne je ťažšie sa tam presadiť, kdežto pri tom jednom konkrétnom malom webe s určitou úzkou témou sa dá lepšie presadiť aj vo vyhľadávaní samotnom. Pokiaľ teda neriešite PPC kampane, tie ja neriešim, takže to chalani môže k tomu niečo povedať. Takže ja osobne odporúčam, keď začínate vyskúšať si takéto malé webiky, možno 1, 2, 3 na nejaké zaujímavé témy, ktoré vás aj zaujímajú, možno máte s nimi skúsenosti, vyskúšať si to, čo sme urobili my a možno vás to trošku motivuje, niečo zarobí, niečo ušetríte a urobíte si neskôr aj väčší. Ja by som ešte možno dal slovo Petrovi. Aké má skúsenosti s tým, ako ich publishery fungujú, že čo vlastne v tých bankových kampaniach lepšie funguje, či portály alebo špecifické stránky? Já k tomu tématu obecně, my jsme affiliate marketing začali před relativně krátkou dobou. Co se týká účtu jako takového, tak nabízíme jako jedna z mála bank, takže je to svým způsobem specifický produkt, jak tady kolega říkal, když bych to přirovnal k tomu popcornovači. V rámci těch půjček určitě ty zkušenosti napříč víte, že je tam takový showstopper a to je v podstatě schvalovatelnost těch bankovních úvěrů. Takže z toho důvodu neříkám, že to je něco nereálného v rámci bankovních produktů, ale ta výtěžnost těch kontaktů jako takových je tam podstatně menší. XML-ka už sa tu riešili, ale chlapci, používate ich vôbec? Vy? U vás? Krútia hlavou, že nie. Ja vôbec nemám skúsenosti. Ako viem, ako to funguje, ale zatiaľ sa k tomu nedostal, ani neplánujem. Ja v tom moc nevidím sa v budúcnosti. Ale tým pádom je tu priestor, aby v tom budúcnosti byl niekto iný. Tak ja v tom vidím trošku viac toho potenciálu, ale my zase na to vidíme trošku rozumnejšie, ale nemôžem o tom presne hovoriť, že čo to bude, jak to bude. Je to jeden väčší projekt, na ktorom sa podielam v rámci Mody a
oblečenia, obuvy a tak ďalej, ktorý bude postavený zhruba na monetizácii spojenej s XML katalógmi. A možno ho tu predstavím na budúcej noci affiliate marketingu a možno si potom o tom niečo povieme. Robí to viacej ľudí, je to zaujímavá téma, ale tiež ju treba urobiť dobre, venovať jej čas, nie je to také jednoduché, ako sa to na začiatku môže zdať. Niekto môže mať šťastie, môže mu to lepšie fungovať, možno niekto nie. Ja by som dodal, aby som to trošku opravil, keď XML feedy oni zmysel dávajú, ale zmysel dávajú vtedy, keď máte už nejaký web, alebo keď budujete nejaký web s nejakou hodnotou. Takže ak mám web, ja neviem, mám jedného človeka poznám, ktorý píše web pre fanúšikov roku, hudby, a tam má vlastne XML feed na oblečenie pre fanúšikov roku. A vtedy to zmysel dáva, ale akože budovať iba čisto na XML tých feedov, ten web, ako niekto na tom asi zarobí, ale ja v tom zmysle moc nevidím. Ja stále hovorím, že musíte tomu webu dať nejakú hodnotu, ktorú niekto iný nemá. Ešte chcel niečo k tomu povedať? Ja by som tým XML feedom možno povedal to, že sú také dve možnosti, ako ich veľmi vnímať. Teda na jednej strane je to nejaký obsah zdarma, teda máte nejakú štrukturovanú tabuľku, v ktorej máte obsah, ktorý je de facto na tom e-shope a vy ho môžete použiť. Ale druhá strana je to, že vy máte ako keby technické špecifikácie všetkých tých produktov, ku ktorým môžete vytvoriť katalóg nie ako niečo, čo by malo odchytávať nejakú návštevnosť organického vyhľadávania, ale vy na tom postavíte funkcionalitu. Teda keď máte, ako Peťa spomínal, nejaký projekt o rockových skupinách, tak nejde o to, že vy si tam vytvoríte nejaký katalóg topánok a budete dúfať, že vám tam budú chodiť z Google nejakí ľudia, ale že tá funkcionalita toho katalógu bude ako keby pridaná hodnota toho vášho webu. A to, že už z toho budú nakupovať tí ľudia, to už je ako keby tá hlavná monetizácia, teda a hlavne týmto by zarábala tá stránka a tento ako keby táto funkcionalita, ale tie XML feedy sú dobré ako fakt tá pridaná hodnota pre užívateľa. Teda, že on si tam môže tieto banky vyberať, on si môže vyberať veľkosti a neviem čo, si to tam vykliká a nakoniec ide do e-shopu, kde si to už kúpi nakoniec. Je problém, ak sú na slovenskom alebo teda prípadne českom webe aj nejaké anglické prvky, väčšinou to majú tie všeobecné, to sú spomínané akože komenty alebo po anglicky. Možno to by som aj ja mohol takto ako trošku amatérov povedať. Je veľmi ľahké napríklad vo WordPresse si to preložiť. Problém to nie je nejaký extrémny, lebo väčšinou tí ľudia vedia, že keď tam je next a 4 šipky, takže to asi bude ďalej. Ale určite by som tomu venoval tých 5 minút hľadania v tom nejakom zdrojovom kóde, keď už bude trošku pokročilejší. A niektoré templatey alebo šablóny už sú preložené. Teda keď si stiahnete WordPress v slovenčine, respektíve si nastavíte slovenčinu alebo češtinu, tak napríklad tie základné témy, ktoré sú vo WordPresse, tak sú už preložené všetky tie prvky a tak. Takže nevidel by som to ako nejaký extrémny problém, ale je to problém, ktorý sa dá extrémne rýchlo riešiť, takže ho treba podľa mňa vyriešiť. Ďalšia vec je, že ak porovnávam trebárs produkty, píšem o doplnkoch, výživy, odrazu tam dávam aj nejaké tie negatívne komentáre, ako ste spomínali, že je to fajn tam dať, ale v tom prípade nemôžem mať opatačky práve s tou firmou, práve s tým inzerentom možno, ktorá vyrába tie veci, ktoré ja nejakým spôsobom recenzujem práve za negatívnu reklamu. Ešte tak, až môžem tej predchádzajúcej téme. Týmito vecami by som sa až tak veľmi nezaoberal, pretože svoj čas môžete venovať a hlavne sa zamerávať na tvorbu toho hodnotného obsahu. To sú strašne zanedbateľné detaily, ktoré majú absolútne minimálny vplyv a proste venujte ten svoj čas radšej budovaniu kvalitného obsahu, ktorý môže zaujímať proste toho návštevníka. Ten je mimoriadne dôležitý, všetko ostatné ide bokom. Či už je to výber šablóny, alebo či je tam komenza, alebo bod, alebo čokoľvek. Samozrejme, môžete to dorobiť časom, keď vám to tam veľmi vadí, ale zameriavate sa na to, čo je dôležité. No a teda spomínaš obsah, tak môžeš rovno pokračovať, že alebo aj števo prípadne. Už ste hovorili aj o tých negatívnych komentároch, ktoré sú fajn na tých weboch, ale potom nemôže mať človek oplatačky s tou firmou za negatívnu reklamu trebárs. Alebo keď to recenzuješ, vieš, že tam dáš aj pozitívne prvky, ale aj negatívne. A teraz tá firma sa nemôže ozvať, že ale toto my nechceme. Samozrejme, tá firma sa ozvať môže.
ale keď máte postavený biznis model na tom, že hovoríte tým užívateľom pravdu, tak by som ho kvôli tomu nemenil a vymením kampaň za nejakú inú, kde to dovolené je. Takisto keď recenzujete myši, veľmi bez problémov, bez akýchkoľvek problémov tam napíšem všetky negatíva tej myši, ktoré si, keď si ich neprečíta u mňa, tak si ich prečíta inde a toto by som vôbec nevidel ako problém. Když to ja som hovoril, že vlastne keby ten človek prišiel na moju recenziu a vidí, že sú tam len pozitíva, tak nikto nie je taký hlupý a chápe, že tam sú aj negatíva, len som ich nenapísal a môjim, akože by im jasne dalo, teda akože by im z toho vyšlo, že ten produkt násilu propaguje, takže to je môj pohľad. A ja si myslím osobne, že ľudia z Dogmutu to priamo komunikujú aj s inzerentami, aby nastavili tie podmienky optimálne pre vás, aby ste to naozaj mohli nejakým spôsobom komentovať. Koniec koncov tie podmienky sú uvedené. Peťo? Mne sa teraz za 4 roky ozvali 2 firmy, ale tiež sa neozvali kvôli zlým recenziám, ale kvôli nepravdivým informáciám. Čiže tým firmám vadí, keď v tom článku je niečo, čo nie je pravda. A to sa im stane. Copywriter to zle pochopí, alebo napíše niečo, čo nie je úplne pravda a vtedy sa mi ozvú, opravte to tak a tak, ale v dobrom. Ale nikdy sa mi ešte nikto neozval, keby som niekto povedal, že ten popcornovač je hlučný a že dajte to preč, to neviem si to ani predstaviť. A firmám nevadí, keď porovnávame produkty? Áno, ja dosť porovnávam produkty a párkrát sa mi ozvali, že my chceme byť na vrchu, prečo nám nedáte na vrch? Tak ja som povedal, že proste nedám, to proste... Im to nevadí, ale chcú byť vždy najvyššie, no, chcú byť tí najlepší. Ale tak to už je, ten web je môj a pokiaľ tam fakt nejako ich neočerňujem, tak hádam mi nikto nebude hovoriť, že koho tam mám recenzovať najlepšie a koho najhoršie. Ešte Števo? Ono v princípe, keď hovoríte niečo negatívne a je to pravda, tak neexistuje nejaká súdna moc, ktorá by vám dokázala, že je to vaša chyba. Ako vy keď dokážete, že ten popcornovač je hlučný a proste zobudí ešte susedové dieťa, tak sa môže hociak ošívať, ale proste je to pravda. A ak by som vám mohol odporúčiť, tak keď riešite pravdu alebo nepravdu, tak stále treba vychádzať z informácií, ktoré sú na stránke inzerenta. Teda to, čo je u ňoho, to je sveta pravda. Akože ak by tam on mal niečo zlé a potom do vás išiel za to, že tam máte nejakú nepravdivú informáciu, tak vy ste stále v práve. A väčšinou na to je ten affiliate program alebo affiliate sieť, aby vás chránila voči takýmto veciam. Aj nejaké právne oddelenie alebo čo. Takže tam takisto sa stále môžete obrátiť na helpdesk alebo na hoci čo a opýtať sa v princípe. Ale nevidel by som s tým problém. To, že vy napíšete, že niečo nie je úplne ideálne, tak to je skôr výhoda ako nevýhoda. Akým spôsobom kontrolujete, či užívateľia nezneužívajú vaše affiliate systém? No to by som asi nemal hovoriť. Existuje tam viacero takých mechanizmov, ktoré sú automatizované. Teda napríklad, keď vyjde nejaká konverzia z jednej IP adresy dvakrát za hodinu, tak tá druhá je automaticky zamietnutá, pretože je na 99% tam pravdepodobnosť, že to je buď nejaký fake alebo omyl alebo niečo a systém to zamietne. Takisto sa riešia nejaké duplicity alebo niečo také, že keď sú s väčšinou tie e-shopy alebo napríklad tie požičkové spoločnosti, oni odhalujú to už na svojej strane, že či ide o nejakú manipuláciu alebo nie a prejaví sa to aj v tom systéme. Akože existujú nejaké možnosti, ako to ojekabatiť, ale tam stále na to prídeme. Takže tam my to sledujeme, že nejaký publisher robil 0 konverzií a zrazu ich má 30 denne, tak sledujeme to a keď nevidíme vlastne ten background toho, ako on to získal, ho kontaktujeme a keď nám to nechce povedať, tak má smolu. Akože my sme tu na to, aby sme chránili publisherov, ale sme tu aj na to, aby tí inzerenti boli spokojní, lebo keď to nie je win-win, tak žiaľ Bohu, tá kampaň nikdy dobrá nebude. Tu ďalšiu otázku sme už mali. Mám taký pocit, takže prejdeme na rovno tipy na link building pri weboch s recenziami. Tak link building na web s recenziami sa robí celkom fajn. V prvom rade o tých produktoch strašne rozprávajú na fórach. To mamičky väčšinou a mimo bazárov, ak takto mám si kúpiť tento produkt a skúsili ste pomocou tohto. Alebo na ten všeobecnejší článok sa horšie odkazuje ako na tú recenziu, pretože môžete napísať link building, môžete ísť na fórum a napísať, čo hovoríte na tento produkt, dať tam ten odkaz a rozvíjať tú diskusiu do komentov a nevyzerá to až tak neprirodzene, takže si myslím, že ak
budete mať web s recenziami, tak ten link building budete mať určite jednoduchší ako nejaký všeobecnejší web. Ale práve tá výhoda, keď vy píšete pravdu a máte tú recenziu naozaj urobenú od srdca na základe vášho testu, tak môžem dať jeden konkrétny príklad, ako som urobil celkom zaujímavý link building na fóre, čo tu spomenal Peťo, to tie fóra sú naozaj vďačné. Samozrejme tam budete spamovať o 106, čo vám automaticky zmažú, ale je spôsob, alebo sú spôsoby, keď vám skutočne nezmažujú odkaz. Samozrejme je tam ešte jedna tá vec, že či ten odkaz do follow alebo no follow, keď sa tým niekto zaoberá, tak vie, o čom hovorím. Ale vo všeobecnosti teda k tomu postupu, tak vyberal som si notebook v minulosti, dával som nejakú diskusnú tému na známe fórum o počítačoch. Bavili sme sa o tom, že aké parametre cenia a tak ďalej. Tá diskusia mala veľa odpovedí. Potom na určitý čas utíchla, asi na 2-3 týždne. Potom som si notebook zakúpil. Samozrejme tam nemusí dojsť k zakúpeniu notebooku, alebo či je to už notebook alebo čokoľvek iné. Môžete si to požičať, ako sme tu mali teraz požičaný ten popcornovač. Otestujete si ho, navýšite skutočne dobrú recenziu, na ktorú budete hrdí, že je skutočne super, vymakaná. A do tej diskusie napíšete, že no nakoniec som si kúpil ten a ten produkt, tu som ho celý spísal, takže keď vás to zaujíma, tu si to môžete pozrieť. Takýto odkaz vám dosť veľmi pochybujem, že by vám to bola, kto proste zmazal z fóra, keďže sa to absolútne totálne týka toho. Takže toto je jeden zo spôsobov, aký môžete získať odkazy. Ja by som ešte možno dodal, že vlastne tí ľudia, ktorí administrujú tie odkazy alebo ich vymazávajú alebo niečo s nimi robia, tak stále ide o to, že oni sa pozrú na ten váš web a oni vidia, že to je affiliate web. Už to v nich môže nejakým spôsobom vniknúť myšlenku, že ich hneď to vymažú. Ale ako náhle tam budete mať kvalitný obsah, videá, fotky alebo niečo, čo tomu užívateľovi dá pridanú hodnotu, tak ten odkaz tam nechajú, lebo ten človek tam nájde to, čo očakáva. A to, že vy už za tú námahu, že ste to spísali, máte tam nejaký affiliate link, tak to väčšinou asi riešiť nebudú. Čakala som, kedy príde otázka ohľadom zárobkov. Je tu. Zarábate aj práve teraz, keď sedíte na tejto panelovej diskusii. A to je podľa mňa otázka na všetkých štyroch, lebo každý sa tomu afilu venujete možno aj tak trošku iným spôsobom. Tak rád. Tak ja mám affiliate sieť, takže zarábam. Za mě, já affiliate sítě neprovozuju, nicméně zaměstnavatel mě teďka platí, takže taky zarábám. Áno, zarábam. Zarábame 7 dní v týždni, dá sa to priemerovať, ale proste jasné, že zarábame. My nemusíme pri tých weboch sedieť, tie weby fungujú aj bez toho, aby sme pri nich sedeli, servery frčia, jedne, že by vypadol hosting, tedy nezarábame. Ja vlastne, čo som tu prišiel na túto konferenciu, ešte No povedz koľko. doteraz, tak som mal 2 konverzie na mBank, jednu na CTLM a jednu na Požičkomat. Takže nie sú ešte schválené, ale je to asi nejakých 37 € neschválených konverzií. Ja by som ešte možno dodal, že to, že človek zarába takto pasívne ako 5 miliardy za hodinu, tak to všetci sme si vlastne vytreli. To nie ide o to, že teraz Peťa osvietilo raz po vani, že bude robiť požičky a cetelem, ale proste ide o to, že v tom je drina. Proste, keby niekto Peťovi ukázal recenziu s popcornovačom, tak by mu to išlo určite lepšie a určite rýchlejšie ako teraz. Okay. Vedel by si vymenovať nejaké základné WordPress pluginy, ktoré by si na stránku umiestnil ako prvé? Nejaký SEO plugin, ktorý dokáže meniť určité veci, ktoré sa štandardne meniť nedajú. Sú dva najznámejšie, All-in-One SEO Pack a WordPress SEO by Yoast. Ja tam dávam antispamový plugin, ktorý tam je od začiatku, aký sme. Potom je tam niečo kvôli security login lockdown, aby sa vlastne brute forceom nedalo do stránky proste neustále že skúšať loginy, ako keby. Veľmi často používam tabulkový plugin TablePress, ten je veľmi dobrý, myslím, že viacerí používame. Niečo na hviezdičkové ratingy, ako je napríklad ten Star rating, alebo sú iné, ich tam viac. Nič ma nenapadá teraz, Peťo pozná tých vecí viac asi. Ja som vlastne napísal článok aj na blog Chodelka.sk a tam presne som napísal 11 pluginov, ktoré inštalujem hneď po inštalácii WordPressu a dodal by som asi ešte nejaký cache plugin, aby bol ten web trošku rýchlejší
Takže to inštalujem a možno ešte tá bezpečnosť, nejaký ešte lepší plugin, ako je ten login lockdown a možno ešte nejaký plugin na sociálne siete, aspoň nejaký Facebook button, aby tam bol na tom webe. To je asi všetko. OK, ideme ďalej. Čo z právneho hľadiska musí obsahovať affiliate stránka? Asi na teba štýlo. Nesmie obsahovať nepravdivé informácie, akože v princípe nie je nutné nejak tam dávať, že je to reklamný článok, akože to už je vec, ktorú si každý človek môže vykladať ináč, vlastne zákon o vysielaní a retransmisii a reklame vlastne zákon o reklame to rieši. Ako by to malo vyzerať a ako nie, ale nie sú tam nejaké obmedzenia, ktoré by z affiliate kampane vyplývali. A ak by tam niečo bolo, tak by museli byť uvedené pri popise kampane. Teda, že vy ak tam máte niečo dať na základe toho, že používate tú affiliate kampaň, tak by to tam bolo jasne napísané. OK, Peťo, za ako rýchlo odhaduješ, že sa ti vráti investícia do Výživovo.sk? Tak tá investícia bola asi 5 000 eur, plus to je mesačne ďalších, neviem, 400 eur. Ja odhadujem, že do 2 rokov. Ja to trošku prehodím, nech sa nám aj pán Petr zlepotí. Budú u M-banky ďalšie akce, ale teda po slovensky to bolo, hej? Ako bolo napríklad 500 korún českých k otvorení účtu, to sa veľmi ťažko číta po slovensky, to po česky, ale bolo teraz 1500 korún českých za používanie účtu? Tak určitě ano, naše marketingové oddělení je tady v tom hodně činný. Tahle akce těch 1500 korun za podniková teda neméně zajímavá než ta původní, to běží do konce roku. A pokud by tam bylo nějaké hluché místo, tak určitě připravujeme v rámci spolupráce s affiliate nějaký kontest pro partnery jako takový, aby to bylo pro ně pořád pro vás zajímavý, neméně než tyhle akce, které jsou pořádané přímo a podporovaný marketingem. Števo, teraz na teba otázka. Podarilo sa Dognetu zvýšiť od minulej akcie, teda predpokladám, že noci a filu príjmy? Tak chvála Bohu, Dognet rastie tým, že robíme všetko možné, aby sme vás naučili robiť tie affiliate stránky, robíme tú akadémiu, robíme všetko možné. V rámci toho affiliate asi jediný na Slovensku, takže tam on konstantne rastie. De facto každý mesiac je to viac ako predošlý mesiac. Keď sa to premietne do minulého roku, tak je to niekde úplne inde. Takže nemyslím si, že by tá naša minulá akcia mala úplne nejaký priamy vplyv, ale myslím, že sa aspoň to povedomie nejakým spôsobom zbilo. A pokojne povedz, že mala vplyv. Nech ľudia majú pocit, že veľký vplyv. Ktorý web hosting je najlacnejší, lomeno najlepší? Asi to bude teda buď najlacnejší alebo najlepší? Takto ja by som povedal, že sú zlé a dobré web hostingy a v princípe teraz je situácia úplne iná ako v minulosti. Asi by sme tu nemali nič spomínať. Nejaký hosting, ktorý nie je dobrý alebo ktorý je dobrý. Ja by som sa väčšinou zameral na pozrel si dostupnosť, ako keby toho hostingu. Každý hosting má tam nejaké číslo, že 99%, celá neviem koľko. A v rámci toho vy sa viete orientovať, že ako často vypadáva ten server, aké sú s nimi problémy a tak. Ale možno, že aj Vlado a Peťo. K tomu nemám veľmi čo povedať, pretože ja vlastne používam vlastné serverové riešenia, ktoré nezávisia celkom priamo od hostingu. Proste závisia od toho, že či je tam pichnutý kábel z internetom a spravujú to celkom šikovní ľudia, takže ja mám vlastné serverové riešenie, keďže mám webov veľa a mne to vyhovuje najlepšie. Samozrejme to nebude tá cesta pre začínajúceho, ale môže to byť cesta pre toho stredne, takého stredného až väčšieho affiliate publishera, kde si kúpite vlastný server a vlastne budete na ňom mať všetko a budete si to sami administrovať, vydávať a tak ďalej. Tak ja si platím tiež vlastný server u OneBit.cz, potom mám ešte Ebolu, to mám, akože ja nemám, ale myslím, hosting mám na pár weboch. No. Ja by som možno len k tej otázke hostingu dodal len to, že možno keď chcete robiť slovenský traffic, teda slovenský alebo české kampane, vyberal by som si slovenský hosting alebo český.
respektíve nejaký stredoeurópsky, lebo ak si kúpite nejaký hosting v Amerike, ktorý môže byť o 4 centy na mesiac lacnejší, ale tá cesta k tomu serveru fyzicky je dlhšia, čiže neoplatí sa vám fakt, šetríte peniaze. Server si vlastne stavať nemusíte, ale určite by som si vybral niečo asi slovenské, lebo fakt ten hosting stojí na ten WordPress, ako sme tu teraz nainštalovali skoro, stojí možno, že 2 € na mesiac alebo 3. Akože vy keď máte nejakú začiatočníckú stránku, tak to je fakt otázka jednotiek eur. Ďalšia otázka, riešte na vašich weboch aplikáciu Cookie Law? S tým som sa ešte nestretla. Ak áno, ako? Tak ja v tom zákone vôbec nevidím žiadny zmysel, ale keďže Google povedal, že to musí byť na webe, tak to musí byť na webe. A je na to WordPress plugin Cookie Notice by Defa, ktorý používam. Nainštalujete a máte to tam, takže riešim. Tiež používam na to nejaký plugin. Ja som to vlastne nainštaloval kvôli Google AdSense-u. Keď tam Google AdSense nemáte, tak nemáte na to veľmi veľa dôvodov, prečo to budete robiť, lebo to vám aj tak nikto neodkontroluje a nikto vás za to pokutovať nebude. Možno po tejto prednáške, po tom, čo som teraz povedal, tak možno som to nemal povedať. Ale mňa skôr je zo začiatku zaujímalo, že tá lištička, ktorá vám tam priputne, že či nejak zmení výkonnosť webu. Keďže vy môžete mať už aj hornú lištu, ktorú má, myslím, že aj dobre takú lištičku hore. A to lišta sa najčastejšie dáva si dolu s tým cookie. Tam proste, až neviete, o čom to je, tak to je taká tá lišta, ktorá dole vyskočí a vy potvrdíte, že áno, chápete, že tá stránka pracuje s tými cookies, čo vlastne sú nejaké informácie o vás, ale tie informácie sú bežné, ktoré zaznamenajú všetky weby už x rokov, to nie je nejaká špionáž. Tak vlastne vyšlo mi z toho, že žiadny efekt to nemalo, keďže proste ten človek to nejak ani nevníma, častokrát to ani nezbaduje, ani to neodklikuje. Takže asi tak. Opäť sa dostávame k príjmom, čo s nimi robíte? Či investujete ďalej, alebo teda si ich bohapusto užívate? Tak ja ich vrášam naspäť, že zarobím niečo na požičkách a dám ich napríklad do nejakého iného projektu. Potom investujem do akcií a investujem ešte do P2P požičiek, možno niekto pozná Boldoru, tak tam pravidelne investujem. No a potom dosť testujem, tak aj to je čo dobré. Ja tie peniaze tiež samozrejme investujem naspäť do biznisu, pretože to je mal byť absolútny základ, keď sa tým začnete zaoberať, že zarobíte prvých 50 €, ktorých nepôjdete prepiť. Možno celkom tých prvých, že vás to poteší, tak nie, ale tých druhých už si odložte a investujte ich, možno si dajte napísať nejaké články copywriterovi a vy si trošku oddychnite a to uvidíte, ako to funguje, keď to robíte vo väčšom. A ja investujem ale potom veľkú časť tých peňazí do rodiny, ktorú mám teraz, 2 malé deti, stávame dom, takže mám tie peniaze vždy do čoho investovať. A keď tie peniaze sa potom samozrejme, vždy je najlepšie investovať do toho biznisu, potom sa to proste otočí a keď to investujete samozrejme správne, že to sa treba určite naučiť. No pokojne môžete všetci vyjadriť. Já se budu opakovat jako kolega, já mám také rodinu, myslím primárně do rodiny a do záleží. Tak tie peniaze, ktoré Dognet zarába, tak v princípe sa stále vrážajú iba do ďalšieho rozvoju, preto sme tu aj dneska, preto sme robili akadémiu, ktorá nebola úplne zadarmo, preto stále publikujeme nejaké články a tak, že základ je tie peniaze otáčať, ako fakt by som nejak neškrečkoval o tie peniaze a hlavne začiatočníkom, že fakt keď zarobíte tú prvú stovku, tak ju dajte ďalej a zistíte, že z tej stovky už keď máte stovku, tak to je celkom dosť. A keď z tej stovky sa potom ľahšie bude robiť 500 ako tá prvá stovka. A Števo nechce priznať, že on to ešte investuje do mobilov. Pretože má najväčšiu zbierku mobilov, podľa mňa nielen v celom Československu. Nie, nemám najväčšiu. Nie? No dobre, tak ideme ďalej. To som sa sekla. Pre publisherov, a toto asi nechcela byť otázka, pokojne zakričte, ak sa mýlim. Myslím s tým linkom. A aké výhody, nevýhody vidíte v riešení afilu bez konečného sprostredkovateľa, teda priamo dohodou s firmou? Števo, povedz. Že bez, podľa mňa bez Dognetu, vieš, že by to teda myslím, že tak to bolo myslené. Hej, ako spustiť si vlastne affiliate program je otázka viac menej pár minút, takže tam nejaký problém nevidím, len veľa inzerentov si, alebo tých, ktorí stavajú tie vlastné affiliate
programy zabúda na to, že oni musia aj fungovať. A musia tam byť nejakí ľudia, ktorí ich spravujú, musia byť ľudia, ktorí odpovedajú na debilné otázky, musia byť tam ľudia, ktorí riešia fakturáciu. Čiže ono to nie je také úplne jednoduché, ako si každý predstavuje. Áno, dajú sa tam dve trackovacie kódy a funguje to, ale skôr je to o tom backgrounde a keď chcete nejaké výsledky, tak je stále lepšie sa integrovať do tej siete. Ale ak už to máte veľmi dobre rozbehnuté, že už viete, že v tej sieti sa nie úplne všetko dá robiť, čo by ste chceli, tak sa dá potom osamostatniť. Takže tam ja by som ten svoj affiliate stále stával iba vtedy, ak v sieti to nie je možné, alebo vtedy, keď už to myslíte vážne a máte tam postaveného človeka, ktorý sa tomu bude venovať. Chlapci, vy predpokladám, že využívate vždy len nejakú sieť, či? Ako v Afilochu? No, prakticky využívame asi väčšina ľudí z nás konkrétne sieť, ale občas sa stane, že nejaká firma chce u nás kúpiť inzerciu alebo niečo také napriamo, tak to je na nejakú konkrétnu dohodu. Nič iné ma asi tak nenapadá. Myslím, že všetci využívame affiliate siete. Akurát ešte možno jedna vec, že tí väčší affiliate publishery sa snažia s tou sieťou dohadovať nejaké individuálnejšie dohody, ktoré sú pre nich výhodnejšie, keďže posielajú oveľa väčšie množstvo návštev a leadov. Takže vlastne intenzívnejšie komunikujeme s tou sieťou, možno ako začiatočníci, ktorí si ešte nemôžu dovoliť úplne celkom vyskakovať. Takže to môže byť taká motivácia pre tých začiatočníkov, že keď sa dostanete na ten vyšší level, tak nielen, že už budete na tom vyššom leveli, ale tie affiliate siete vás budú aj lepšie ohodnocovať a vás úplne inak vnímať. Ja by som ešte možno dodal, že väčšina ľudí sa potom zameria na to, že oni chcú oslovovať tých inzerentov napriamo, ale väčšinou to skončí aj tak, že ten inzerent im nedá také podmienky, ako majú v sieti, respektíve ich môžu mať. Teda oni dostanú za niečo 10% v sieti a prídu za inzerentom, že ja to chcem robiť sám a dobre, tak tu máš 9, akože v princípe, lebo tá sieť má už u toho inzerenta napríklad 15 a môžu sa dohodnúť ako keby. Čiže ísť napriamo je cesta, ale je zložitejšie, alebo hlavne sa nemáte za sebou ten background tej siete, ktorá je ochrana. Teda vy keď vygenerujete nejaký trafik a konverzie v sieti, tak za to dostanete zaplatené. Nemusíte riešiť zmluvy s tými inzerentmi alebo všetky takéto veci. Vy ako publisher máte tú istotu a tú ochranu ako keby tou sieťou. Kým nejaký úplne veľmi prešľap neurobíte, tak tá sieť bude stále stabilná. Blížime sa už v podstate ku koncu. Ak by ste ešte mali nejaké ďalšie otázky, tak pokojne samozrejme bude možný networking aj potom. Takže koľko hodín trávite denne vašim biznisom? Asi tak produktívnych 6 hodín, asi ako väčšina z nás. A piatky nepracujem. Čiže pondelky až štvrtky. Pondelky až štvrtky. 6 hodín. Ako väčšina z nás. Tak asi nie som ako väčšina z nás, ale ja neviem, možno som trocha spomalenejšie, ale ja my to trávim asi 10 hodín denne aj piatok, ale víkendy venujem určite celé rodine. Ako ja to trošku hrotím, takže keď som v Bratislave, tak robím tak od 8 do 11 noci. Ale teraz už keď som potom doma, tak trošku nejakým spôsobom limitujem a cez víkendy sa snažím robiť iba nejaké urgentné veci, takže už to je lepšie ako bolo niekedy. Áno. Je niektorý z vašich projektov cieľený pre zahraničných čitateľov? Však papagáje. Áno, papagáje. Ja teraz plánujem nový projekt pre zahraničie, ale ešte nie je spustený, takže až bude spustený, tak možno na budúcej konferencii poviem, že áno, ale teraz ešte nie. Na zahraničie berieme, že Česko nie je zahraničie. Tak Česko-Slovensko je akože naše. Zahraničie, kde rozprávajú po zahranične. Teda inou rečou ako Česko-Slovensko. Ja viem začať aj keď nemám firmu alebo živnosť, Števo? Áno, my v princípe vieme z Dognetu vyplácať provízie aj fyzickým osobám, takže my vám vyplatíme, koľko budete chcieť, ale či to zdaníte, priznáte, to už je na vás. Čo sa týka Instagramu, alebo možno môžete hovoriť aj všeobecne takýchto ďalších nových sietí, okrem Facebooku, ktorý bol spomínaný, používate nejaké ďalšie na propagáciu? Chlapci? Ja nie. Ja nie. Ja používam iba výlučne Facebook a YouTube, keď sa to dá považovať za sociálne siete. Ja tiež používam Facebook a YouTube, ale nemyslím si, že
v našom nejakom tom segmente má Instagram na Slovensku nejaký zmysel. Keď ho začne mať, tak to pravdepodobne zistíme, snáď prvý a dáme nám to vedieť. Ja by som tomu dodal, že Instagram sa dá využiť aj v affiliate, hlavne ak ste fashion blogerka alebo food blogerka alebo niečo. A teda máte nejaké fakt zaujímavé fotky, tak môžete k ním dávať ako keby affiliate linky, ktoré sú skrátené cez Bitly alebo iný skracovač. Má to určite zmysel, ako ten Instagram je hlavne to, že sú tam 4 ľudia na Slovensku, ktorí niečo publikujú normálne, tak je tam aj ľahšie sa presadiť a je ľahšie získať si publikum. Pinterest neviem ako na tom je, ale Instagram by som fakt videl hlavne pre tú cieľovku žien a mladých žien, takže toho by som sa nebal a je tam tá možnosť to využiť. A dostávam sa k poslednej otázke. Koľko sietí máte, okrem Dognetu, myslím, že to je skôr na chlapcov otázka, alebo teda okrem Števov? Alebo Števov má len Dognet, samozrejme. Mne vypláca provízie, myslím, že 5 sietí pravidelne. Uvažujem nad tým, rozmýšľam a vychádzam, myslím, že 4 plus AdSense. Já jestli můžu k tomu, s kolika affiliatama nebo vlastně partnerama spolupracujeme, tak záleží, z jakého pohledu se na to díváme, ale co se týká affiliate jak je takových, tak se bavíme řádově nějakých 9, potom tam jsou nějaký srovnávače a partneři typu, který využívají třeba případně jenom direct nebo Majú kočky z Dognetu vlastné affiliate projekty, tak to je skôr otázka na teba. Áno. Hej, Katka sa s tým začala intenzívne zaoberať, keď videla taborku zárobkov ostatných ľudí, takže začalo to celkom intenzívne zaujímať. Miša ide inou cestou, takže... No tak ja pokým by som nemala nejaké ďalšie veci, ktorým sa venujem okrem affiliate, tak tie tabulky sú fakt zaujímavé. Takže ja by som to tiež jednoznačne odporúčala, preto apelujem aj na vás, ktorí sa tomu ešte nevenujúci dámy a tak ďalej, že pokojne, nech sa páči, podľa mňa to nie je až také komplikované. OK, tak im dajme potlesk.